Tento týždeň sa stalo všeličo veľmi zaujímavé. V tejto chvíli beží na jednotke druhé semifinále majstrovstie Európy a Taliani prekvapujúco vedú gólmi Balotelliho. Všeličo sa deje v Európskej únii, všeličo sa deje v Španielsku a v Grécku. Ale mňa sa osobitne dotklo, tento týždeň sa ma osobitne dotkli dve odvolávania. Poviem iba dve vety ku každému. Tento týždeň bola odvolaná riaditeľka tejto televízie Miloslava Zemková a je úplne v poriadku diskutovať o tom, čo sa z tejto televízie stalo, čo dosiahla, čo nedosiahla, aké boli jej plusy a mínusy, ale nemôžem nepovedať jednu vec. Riaditeľka tejto televízie, pani Zemková, nám dala, napriek všelijakým sporom, ktoré sme navzájom mali, nám dala slobodu v tejto relácii robiť ju tak, ako chceme, s kým chceme a na témy, aké chceme. A považujem za svoju povinnosť to v tejto chvíli povedať a povedať aj to, že pani Zemková, vážim si to a nezabudneme na to. Druhé odvolanie je ešte pre mňa prekvapujúcejšie. V týchto dňoch sa začalo hovoriť o tom, že na budúci týždeň by mal byť odvolaný arcibiskup trnavský pán Bezák. Pred pár týždňom i mesiacmi bol hosťom tejto relácie a bola to jedna z najlepších relácií, ktorú som ja zažil. A je to človek, ktorého si veľmi vážim. A ja nechcem nejako vstupovať do rozhodovania cirkvi, má plné právo odvolávať aj svojich najlepších ľudí, ale zase nech mi je dovolené povedať, že všetci ľudia, s ktorými som dnes o tom hovoril, a nebolo ich málo, stoja pán Bezák na vašej strane.
Veľmi častý host našich relácií Martin Valihora a poprvýkrát v našej relácii Andrej Šeban. Ďakujeme zatiaľ. Ešte dvakrát nám niečo predvedú a možno aj niečo povedia. Pred pár mesiacmi, troma možno, sme tu hovorili o tzv. Arabskej jari. A hoci dnes budeme hovoriť o úplne inej téme, tak jedným z hostí pred tými dvoma mesiacmi bol Dano Butora, ktorý tu sedí, a preto sa nedá nehovoriť iba pár minút o tom, čo sa stalo v Egypte. Keď sme tu, pamätáš sa, keď sme tu vtedy sedeli, bolo to v takom čase, keď sa nevedelo, ako to vlastne celé dopadne, tá arabská jara. Či to bude, bude pozitívne, alebo aké budú dôsledky. No, dnes máme jeden konkrétny výsledok. V Egypte už nie je Mubarak, ale je nový prezident, o ktorom sa palcovými titulkami hovorí, že je islamista, člen islamského bratstva, a niektorí si myslia, že je to veľmi nebezpečné. Tak je? A možno, že aj je. A zároveň asi platí to, čo sme vtedy všetci hovorili, že vstupujeme do priestoru, ktorý nepoznáme. Vstupujeme do priestoru, o ktorom presne nevieme, ako bude vyzerať. Mubarak bol, áno, dobrý spojenec Západu, najmä Spojených štátov. Dodržiaval zmluvu s Izraelom a zároveň dusil vlastnú opozíciu. A dusil teda naozaj tvrdo. Nebol to teda držiteľ liberálnej demokracie. Hlavný argument, ktorý používal on a celá veľká klika na čele s armádou okolo neho bola: pozor, my sme jedinou reálnou alternatívou voči nástupu islamistov. A teraz padol Mubarak. Na rozdiel od Sýrie alebo Líbie, kde tie režimy sa bránili alebo bránia v prípade Sýrie brutálnym spôsobom, tam tá armáda sa nebránila, naopak nechala Mubaraka pár figurok okolo neho padnúť. A prišli slobodné voľby a islamisti v nich vyhrali do parlamentu. Ten parlament z okolností armáda pred týždňom rozpustila. A prišli slobodné voľby prezidentské, ktoré nakoniec boli dve alternatívy medzi moslimským bratstvom, kandidátom moslimského bratstva a kandidátom v podstate tej Mubarakovej strany. Pre analogie s nami by bola teda naozaj bývalým vysokým komunistom. On bol predseda vlády za Mubaraka, no tak veľmi blízky človek. No tak vyhral to ten islamista, zároveň hlasovala iba polovička Egypťanov. Je to nová era, nikto presne nevie, ako sa bude správať. Nezabudneme na to, že islamisti tzv. Sú pri moci v Turecku, ktoré je viac menej demokraciou. Egypt začína byť demokraciou, ten nový prezident z moslimského bratstva sľubuje, že bude v podstate držať pluralitu, bude dokonca rešpektovať medzinárodné zmluvy, kde najdôležitejšia je práve tá s Izraelom. A zároveň tam je také napätie medzi armádou, ktorá drží niektoré funkcie, a dokonca aj po vymenovaní, po tom, čo sa on stal prezidentom, tak mu naznačili, že no ale minister zahraničných vecí, to my o tom budeme rozhodovať, kto je. Takže je otázka, nakoľko bude on mať právomoci. Takže krátka odpoveď je, že asi to je nebezpečné, lebo sloboda býva nebezpečná. No, ale poviem dve veci, pre a proti. Pre. Tento nový prezident povedal, že si vymenuje dvoch viceprezidentov. Jedna bude žena a druhý bude predstaviteľ kresťanov v Egypte, ktorých je tam veľmi veľa a ktorí sú utláčaní a majú pocit, opravnený pocit útlaku. To sú dve pozitívne veci. Teda práva žien a práva iných ako moslimov. Opak, začalo sa hovoriť, čo bude s Izraelom, čo bude so zmluvou s Izraelom, a keď sa toto hovorí, ja mám hneď na mysli, že no moment, tak do tohto keď pôjdu, tak hrozí svetový konflikt. Tieto dve veci sú protikladné, zatiaľ si neviem vybrať. Ty vieš? Neviem. A ja si myslím, že nikto nevie v skutočnosti. Svetový konflikt asi nehrozí. Myslím si, že aj keby rovno vypovedali zmluvu s Izraelom, čo sa zdá, že zatiaľ, že skôr neurobia, aj keby to rovno vypovedali, ešte to nemusí znamenať svetový konflikt. Môže sa stať, že vypovedia dnes platnú zmluvu a začnú sa dlhé rokovania o nejakej novej zmluve. Súčasťou tej zmluvy bolo, že Egypt uznal právo Izraela na existenciu, a túto klauzulu zatiaľ nenaznačili vôbec, že by chceli spochybňovať. Inak povedané, rokujú. Sú iné arabské krajiny, ktoré to neurobili, a ich teda veľmi veľa. A aj samotné palestínske hnutia má veľkú časť, ktorí to sami neurobili.
ja myslím, že v tejto chvíli naozaj je to otvorené, asi z nášho pohľadu teda musíme iba počkať. Čo je dôležité, my vieme, koľko nám tu u nás trvalo, kým sa táto stredná východná Európa trošku westernizovala. A ešte aj po tých 20 rokoch, čo tu boli všaké, a nielen na Slovensku, boli aj inde, všaké výkyvy, tak ešte stále vieme, že ešte to stále nie je ono. Ešte stále to nie je také, ako v tom Rakúsku. Nemyslím ekonomicky iba, ale z hľadiska politickej kultúry. A ten Egypt sa nemá až tak veľmi o čo oprieť z hľadiska nejaké demokratické tradície. Ten novozvolený prezident je prvým demokraticky zvoleným prezidentom v dejinách. Nebol pred ním žiadny. No tak to je úplne iný kontext politický. A pre Egypt bude kľúčový taký rámec, kľúčové slovo bude Turecko. V dobrom aj v zlom, v tom, ako v Turecku armáda drží ten systém nejakým spôsobom, ale zároveň ako ten demokratický mechanizmus z času na čas vypustí tých islamskejšie orientovaných politikov. Uvidíme, ako sa v porovnaní s Tureckom bude ten Egypt ako najväčšia arabská krajina, strašne dôležitá arabská krajina, ďalej vyvíjať. No, budeme to sledovať a ešte nejakú lampu o tom asi urobíme. No ale dnes nebudeme hovoriť o svetových problémoch, ale o jednom obrovskom probléme alebo výzve, ktorá je na Slovensku. Teraz je čo, jeden deň pred vysvedčením, ja už som z toho vlastne vypadol. Zajtra. Jeden deň, zajtra je vysvedčenie a teda končí školský rok. Niektorí žiaci sa tešia, iní smútia, čo bude doma. Ale ani o vysvedčeniach nechcem hovoriť. Chcem hovoriť o tom, že nedávno som o tom rozmýšľal a s prekvapením som zistil, že za tých 20 rokov o všelijakých oblastiach nášho života sme veľa hovorili v zmysle, že potrebujú reformu a aj sa reforma urobila. Od ekonomických, cez právne, cez zahraničné politiky, všelijaké. A rozmyslel som, že kedy bolo niečo také, že všeobecne zdieľaná, akceptovaná, silná reforma školstva a neprišiel som na to. Možno len som si to zle pamätám, ale nemám pocit, že bola. A pritom školstvo základné a stredné, ktoré sa týka všetkých, týka sa budúcnosti tejto krajiny, je ešte dôležitejšie než daňový systém, podľa mňa. A to mi prišlo, že tak to je výzva na diskusiu. Preto som zavolal troch ľudí, ktorí sa pohybujú v školstve dlhé roky, všeličo skúšajú, vymýšľajú, majú úspechy aj neúspechy. A to je tá otázka prvá. Čo je to za jav, že najdôležitejšej veci sa nevenuje najviac pozornosti? Vlado Burian. Ja si nemyslím, že by to bolo tým, že sa je pravda, že v tých prvých rokoch po revolúcii sme mali všetci pocit, teda minimálne tí, čo riadili túto krajinu, mali pocit, že treba najprv riešiť otázky politické, potom privatizáciu, potom bankový sektor a tak. Čiže v prvých rokoch áno, to tak vyzeralo, že sa tej škole venuje málo pozornosti. V poslednom čase už mám pocit, že sa tej pozornosti venuje školstvu dosť, najmä za posledný rok, dva, to myslím veľmi ako narastlo. Skutočne aj už médiá objavili školstvo ako tému. Ale zrejme tá reforma školstva je niečo o mnoho zložitejšie ako povedzme reforma bankového systému. A ja mám na to takú hypotézu, že prečo je to tak, že to školstvo, okrem toho, že je to možno najväčší kolos v tomto štáte, keď si uvedomíme, ale že len učiteľov je 60 000 žiakov, ja neviem, 900 000 rodičov sa to týka, čiže nie je to záležitosť malej skupiny ľudí, povedzme ten bankový sektor, tak to sa bavíme o pár tisíc ľuďoch, pár desiatkách bank, ale škôl máme tisíce. Takže jeden faktor je tá veľkosť, ale najmä podľa mňa to školstvo je vec, ktorá je veľmi úzko prepojená s kultúrou, s tradíciami. To nie je proste technická vec. Keď chcem zreformovať banku, tak si môžem ísť do Nemecka a kúpiť software, zoženiem pár proste manažérov, pôjdem sa pozrieť, ako to robia vonku a v podstate tú technológiu viem preniesť z vyspelej krajiny ku nám a za rok, dva sa tie banky westernizujú, aby som použil to slovo. Ale s tým školstvom to zďaleka nie je tak jednoduché. Školstvo oveľa viac, oveľa menej závisí na technológiách a oveľa viac závisí na tom, aký sme my, akú psychickú výbavu majú tí učitelia, aký majú vzťah k životu. Jednoducho je to oveľa, to školstvo je možno oveľa väčšou projekciou nás, aký my sme. A keďže my sme sa v mnohých veciach ešte nedokázali tak zásadne zmeniť, tak aj to školstvo je ešte stále možno také
Že tá zmena v tom školstve je možno menej badateľná ako v tých bankách, povedzme. Súhlas? Ja si myslím, že hlavný problém je v tom, že sa naozaj zmenila spoločnosť tak, ako sa zmenila voľa kedy, keď Gutenberg vymyslel knihtlač. To je veľmi principiálna zmena, lebo táto spoločnosť informačná z nás, nášho veku, spravila vlastne imigrantov v nejakej spoločnosti, kde naše deti sú domorodci. A my sa na nich pozeráme, my im nerozumieme, my nevieme, ako rozmýšľajú, pretože to nie je len naučiť sa technicky niečo. Oni sa narodili do toho. Môj trojročný vnúk s iPhoneom robí lepšie, jak ja. Oni to myslenie, to jednoducho my nejakým spôsobom nedobehneme. Máme iné hranice, iné spôsoby. A toto je to, čo túto krajinu položí, keď si neuvedomíme, že reforma v školstve musí byť. A tá musí začať veľmi rýchlo a musí začať od učiteľov. Ja viem, že sa sťažujú učitelia, majú problémy s peniazmi, s nepochopením, boja sa riaditeľa, boja sa inšpekcie, boja sa žiakov a v tomto majú vychovávať slobodných ľudí. Sami sú neslobodní. My sme takí. A to je toľko otázok, toľko problémov, že toto riešiť, ak nezačneme hneď, mám veľmi zlú perspektívu. Dano? No, ja sa zdá, že si to asi dobre pomenoval, že sa tomu nevenovala tá pozornosť. A ako Lado povedal, ona sa trošku zvýšila. Ale ona sa, ako v médiách, ale ona sa zvýšila zatiaľ teda iba v médiách, zvýšila sa teda iba u, povedal by som, zvýšila sa stále to ešte ideme tak po povrchu. Akože posledné roky boli v školy, v médiách typu, že nie sú učebnice, že je šikana, že zatekajú strechy. No áno, všetko je to pravda, ale to presne, to nie sú ešte veci, o ktorých aj Vlado, aj Maja teraz hovorili. Tam sú oveľa, oveľa vážnejšie veci. No inak povedané, súhlasím s tým, že tá pozornosť spoločnosti sa pomaličky začína obracať k tomu, a my, ktorí sa tomu venujeme ako a viacej aktívne, tak pravdu povediaci, až hovoríme, že takhle, stíhame to ešte? Stíhame to ešte? A teraz tie velikánske témy sú vlastne dve. A tá jedna súvisí s tým, že s tými technológiami, o ktorých hovorila Maja. Proste prišiel, ja to skrátko by to budem nazývať, že mobilný internet prišiel. Mobilný internet znamená, že všetky informácie sú dostupné hneď teraz, v každej chvíli, každému. Na každom mieste. Na každom mieste. A ten iPhone je toho predstaviteľom, ale tých podob bude o pár rokov, ešte budú desiatky iných podob. A mobilný internet tie informácie vie oproti učiteľovi podať rýchlejšie, atraktívnejšie a presnejšie v tejto chvíli. Ale tým pádom sa musí totálne zmeniť funkcia školy, ktorá bola kedysi, spočívala v monopole na informácie, na rozdávanie tých informácií. A tá druhá vec je súvisí presne s tým, že Slovensko malo teraz súčasťou, tých posledných 20 rokov si trošku užívalo tú mierovú dividendu toho, že sa skončila studená vojna. Viezlo sa na tom, že sem prišlo veľa tých zahraničných firiem, ktoré tu zriadili montážne haly a v tých montážnych halách sa vyrábajú auta a všeličo iné. To je fajn, no ale veľká otázka je, že keby sa časť tejto produkcie odišla niekde inde, kde my s našimi zručnosťami, schopnosťami, ktoré sú odrazené v tých deťoch, ktoré vychádzajú z tých škôl, sa presadíme s tým, čo dneska budeme potrebovať. To sú nápady, tvorivosť, inovácie, invenčnosť, všetky tieto veci. A tam žiaľ dneska to naše školstvo je iba na začiatku tej cesty, keď to veľmi diplomaticky poviem. Hej? Veľmi diplomaticky poviem. A mám pocit, že o týchto veciach sa ešte veľmi málo hovorí. Zatiaľ je tá diskusia ešte trošku povrchná stále. No, ja teraz vlastne rozmýšľam, ja som sa o tom veľa rozprával s Martinom Mojžišom, ktorý má taký radikálny názor na školu, ale však to on niekedy povie, ale rozmýšľal som o tom, že čo je to vlastne škola? Mm-hmm. To je také slovo, ktoré je také, všetci ho poznáme, a tak ani nerozmýšľame nad obsahom to. Že čo je to škola? Čo vlastne má škola robiť? Tak keď si ja spomeniem, že čo bola škola, no tak škola, čo ma naučila? Tak asi ma naučila počítať,
čítať, skloňovať dátumy nejaké. Asi aj to, že treba ráno ísť na tú 8 do tej školy, čiže nejakej takej troška disciplíne alebo niečomu takému, že netreba vyrušovať. Ja proste som mal plno poznámok, ale teda sa to snažila sa ma to naučiť. Proste také základné veci, ale nepamätám si, nemám ten vnem, že by ma naučila niečo o živote, alebo niečo o mne, alebo niečo o svete, ako funguje. Možno to ale ani netreba. A to je tá moja otázka. Čo je to vlastne škola, keď hovoríme o tých našich deťoch od 6 do 20 rokov? Čo je to, že škola, Vlado? No, tá odpoveď bude asi iná teraz, alebo mala by byť iná teraz, ako bola pred 100 rokmi. Tu nie je čas na nejaké prednášky z dejín pedagogiky alebo z dejín školstva, ale treba si uvedomiť, že tá škola, ako my ju dnes vlastne poznáme, v podstate v našich zemepisných šírkach začala v roku 1774, kedy Maria Terézia vlastne vyhlásila povinnú školskú dochádzku a tak povediac zoštátnila školstvo, lebo dovtedy bolo vzdelávanie len povedzme vecou cirkvi, alebo teda nemala ani štát monopol. A vtedy, keby som, ako ja viem presne povedať, na čo bola tá škola vtedy. Vtedy tento krok bol urobený zo strany tej cisárovnej preto, že potrebovala vzdelanejších ľudí, ktorí by mohli riadiť krajinu, teda úradníkov si potrebovala vychovať, potrebovala si vychovať dôstojníkov do armády. Rakúsko veľmi zaostávalo v poľnohospodárstve, tak potrebovala trošku naučiť tých ľudí rozumnejšie poľnohospodáriť a neskôr sa k tomu pridružili potreby priemyselnej revolúcie a industrializácie. Čiže povinné školstvo vzniklo z potrieb štátu, ktorý potreboval si vychovať úradníkov, dôstojníkov a lepších hospodárov a lepších pracovníkov v manufaktúrach. Tomuto cieľu, alebo týmto cieľom bolo úplne podriadené celé to, ako tá škola funguje, proste, že je povinná, že má triedy, že a tak ďalej. Problém náš je ten, že tento model v podstate sa zachoval až do dnešku, ale dnes samozrejme už nemôže byť cieľom školy, aby vychovávala pre štát úradníkov, dôstojníkov a proste poľnohospodárov. Tá spoločnosť sa zmenila, ako o tom Dano hovoril. A my nedostatočne si uvedomujeme to, že sme v úplne inom svete s tou školou, ktorá vznikla pre nejaké iné účely. Nikdy nebolo cieľom školy rozvíjať osobnosť žiaka, jeho tvorivosť. Proste my dnes to od tej školy chceme, ale na to ona nevznikla, na to nebola nikdy uspôsobená. Keď to poviem natvrdo, ak by som chcel dnes vytvoriť inštitúciu, ktorej cieľom bude rozvíjať tvorivosť, kreativitu, samostatnosť, myslenie, tak tá inštitúcia nebude mať so školou, ako dnes vyzerá, nič spoločné, lebo skoro všetko, čo v tej dnešnej škole je, tieto vlastnosti potiera. Čiže pýtať sa, že prečo dnes škola nerozvíja tvorivosť, mne príde, ako sa pýtať, že prečo väzenie nerozvíja umelecké cítenie väzňu. No lebo nikdy nebolo to tak myslené, to nie je cieľom väzenia. A náš problém je, že my dnes pod vplyvom zmeneného sveta kladieme na tú školu úplne iné nároky, než na aké vznikla a teda mali by sme pochopiť, že ak chceme tie nároky také, aké dnešná doba vyžaduje, že tú školu tej Márie Terézie, ten model treba proste prekonať, úplne prebudovať a úplne inak to koncipovať. No, iba aby som tomu rozumel, teda tá odpoveď je, že škola dnes by mala, ak tomu dobre rozumiem, rozvíjať skôr toho človeka, to dieťa, toho žiaka, než tie niektoré zručnosti typu úradnícke, poľnohospodárske, neviem aké. Čiže, ale to zase, čo to znamená, že nemá škola učiť čítať, počítať a disciplíne, ako učila mňa? Ja si myslím, že je to predovšetkým otázka toho, že teraz sa vlastne ten priestor zmenil. Zmenil sa tak, že to, čo patrilo rodine, to, čo patrilo škole, to sa veľmi umenšuje. A to, čo je medzi tým, nazvime to ulica alebo čokoľvek iné, stáva sa pre našich žiakov tým miestom, kde sa vzdelávajú. A škola v tomto smere môže urobiť jednu vec, alebo sa napojí, alebo do istej miery bude zbytočnou. A tá istá miera závisí od toho, že čo s tým spravíme my učitelia. Pretože
ja môžem odovzdávať informácie. V tomto smere sa nemám šancu vyrovnať čomukoľvek z médií. Proste ten priestor je plný informácií. Čo ja môžem dať, to je moja skúsenosť. Decká surfujú na internete. Čo im robí problém je, že nevedia vyhodnocovať. Nevedia kontexty. Nevedia spájať. A to je to, čo by sme my, učitelia, im mohli dávať. Vy ste povedali takú zaujímavú vec, že dnes mladí ľudia majú pocit, že keď sa niečo učia, učia sa to mimo školy a mimo domova. A teda moja otázka je, a teda v škole majú pocit, že čo sa deje? V škole majú veľmi často pocit, že tu musím byť, som tu zbytočne odložený. A nejak pár percent to ja proste dám. Ale aby som ja tam žil, na to treba vytvoriť školu, ktorá bude školou vzťahov, kde budú mať záujem tie deti počúvať práve tie skúsenosti, ktoré učiteľ môže odovzdať. Informácie sa dajú odovzdať, ale skutočné vedomosti nie. Iba doplním sa potom, Dano, povedz, že z toho, čo hovoríte, mi plynie taký obraz, že to ale predpokladá, že učitelia sú s jednoduším, že najväčšie osobnosti v štáte. Lebo, mali by byť. Ale, mali by byť. A mnohí nie sú. Nie sú, a mohli by sme hovoriť, že kvôli platom a kvôli všeličomu, ale učiteľov je tisíce. Koľko je učiteľov? 60 tisíc. Na Slovensku. Teraz poviem takú kacickú vec, že mne sa zdá, že 60 tisíc osobností tu nemáme. Celkom iste nie. Ale myslím medzi učiteľmi celkové. Celkom tak iste nie. Tak jak by mohli ich byť 60 tisíc medzi učiteľmi? Celkom iste nie, ale to je to, čo môže robiť školu dobrou školou. No áno, ale nehovoríme o utopii potom? Samozrejme, že hovoríme. Škola je celá postavená na budúcnosti, na tom, čo raz bude a bude to dobré. To je tak. Áno. No ono tá, ty si na úvod povedal, že máš tu hosti, ktorí sa niekedy viac, niekedy menej úspešne tomuto venujú. Teda pri všetkej skromnosti si dovolím povedať, že my zrovna sme z takých škôl, ktoré toto naozaj teda reflektujú a snažia sa to s pomerne veľkým, by som si to trúfol povedať, úspechom meniť. Ale aj tak je to obrovský problém a keď je to problém pre nás, so zázemím, ktoré máme, ako to musí byť naozaj ešte problém v oveľa nevýhodnejšom prostredí. Ten spor pomenúvam takými slovami, že decká majú v škole pocit, že to, čo sa v tej škole deje, nemá súvisť s tzv. Reálnym životom. A ten reálny život je čiastočne v rodine a čiastočne v tom kamoši, v kolektíve kamoši a ten naozaj teda ten internetový priestor, ktorý je dneska daný, ich vzťahy, ktoré si idú cez Facebook a cez všetky tieto. A v momente, keď škola s týmto nebude absolútne zásadným spôsobom niečo robiť, to znamená, bude sa snažiť prenášať ten reálny život do školy a školu do reálneho života, robiť tieto prepájania. A je to veľmi ťažké aj na takých školách, ktoré my robíme, kde si toto vôbec, akože o tomto každý deň rozmýšľame. Aj tak sa to iba čiastočne darí, podľa mňa. Iba čiastočne. Tak v tom prípade tá tenzia bude rásť až natoľko, že ja úplne vážne hovorím, že o jednu až dve generácie sa objavia ľudia, ktorí si povedia, že oni napriek tomu, že je nejaká povinná školská dochádzka, oni budú robiť všetko preto, aby tie svoje decká z tej školskej dochádzky vyňali. Pretože budú mať pocit, že ten čas strávený medzi tými múrmi tej inštitúcie je v skutočnosti naozaj stratou mladosti. A že oni tie všetky veci, ktoré dneska budú potrebovať, im dajú inak. Im dajú sami, niekoho si najmu, dajú sa nejako dokopy. A teraz, aby sme si uvedomili, že naozaj hovoríme o reálnych veciach, pomenujeme dve veci, dva trendy, ktoré sú dnes prítomné v Amerike. Jeden už je taký konvenčný, ale stále trošku na Slovensku ešte revolučný. V Amerike je najrýchlejšie rastúci
segment škôl, tzv. Charter schools, chartové školy, to znamená, po našom povedané, skupiny rodičov sa dajú dokopy spolu s učiteľmi, vytvoria školu a urobia zmluvu s nejakým príslušným krajským školským úradom o tom, že toto je ich nejaká charta, odtiaľ je ten názov, plnia túto misiu a víziu školy a od štátu dostávajú peniaze, dovyberajú si k tomu nejaké ďalšie financie a to je dneska najrýchlejšie rastúci segment škôl v Amerike. To je prvá vec. Druhá vec, tri americké štáty, Arizona, Kalifornia a neviem presne, ktorý tretí, prijali minulý rok zákon, ktorý umožňuje nespokojným rodičom so školou zvyšuje dramatických právomocí. Ak 51% rodičov je nespokojný s učiteľom alebo riaditeľom, tak ho môžu odvolať. Ide to ešte ďalej. Ide to až tak ďaleko, že môžu prevziať celú školu od štátu. A toto sú všetko ukážky toho, že tá spoločnosť začína reagovať na to, lebo to není iba slovenský problém, že tá škola ako inštitúcia presne, ktorá u nás to bolo Mária Terezia, ale v iných krajinách tá história bola v podstate podobná. Štát tu prevzal ten monopol a teraz ľudia, občania hovoria, moment, štát, ty to nejako nestíhaš. Proste to, čo ty nám dávaš, nám nestojí za to. A deti sú dosť vzácna vec v našom živote, aby sme sa o to išli pobiť. A tí rodičia sa budú o to chodiť pobiť, niektorí z nich. A tejto výzve tie školy čelia až tak, že Ondřej Štefl, ktorý je taký český reformátor o vzdelávaní, tak on má takú provokačnú tézu, budúcnosť vzdelávania je vynikajúca, budúcnosť škôl je čierna. Škôl ako inštitúcií. A je to v reakcii na tieto veci, o ktorých hovoríme. A ešte, ale k tomu sa vrátime, ale stále rozmýšľam nad tými 60 000 osobnostiami. Uh-huh. No však to bolo, kedysi bolo to, že na dedine farár, učiteľ a lekár, nie? Uh-huh. Uznávané autority. Ideálne, učiteľ, ktorý príde, deti ho majú radi, súčasne uh-huh. rešpektujú, súčasne uh-huh. má autoritu. No ale kde zoberieme tých 60 000 osobnosti. To je realistická snaha? Neviem, či sa pýtame zo správneho konca, tak to poviem. Lebo kým nebude zásadným spôsobom zmenená tá misia a vízia tých škôl, to znamená to, k čomu oni slúžia, no tak to, čo hovoríš, je kľúčový parameter, ale musí byť jasné, že na čo tá škola slúži. A dneska stále, bacha na to, slúži na to, že odozdáva informácie, ktoré sa v rozličných bodoch testujú potom. A testuje sa pamäťový výkon toho schopnosti zapamätať. A akože aj maturity a všetky tieto veci sú iba sú testovaním veci, ktoré nevieme, či sú naozaj pridanou hodnotou pre tie decka. Čiže dneska do toho systému nemáš ako vložiť. A medzi tými 60 000 ľuďmi sú tisíce a tisíce vynikajúcich a zapálených ľudí, ktorí by to vedeli robiť. Číslo 60 000 asi nikto nepodpíše z nás, ale tisíce a tisíce tam určite sú. A oni v tejto chvíli na to vôbec nemajú prísť. Takže tá otázka tak vôbec nestojí. Keby tak stála, tak môžeš z tých tisícov robiť 10 000. No, to asi sa viac povedať nedá teraz. Tomu ste chceli? Hej, chcela som povedať, že tá vaša otázka bola naozaj trochu manipulatívna, pretože na toto sa dá odpovedať len, že nie. Zas na druhej strane, tak ako ja poznám učiteľov na Slovensku, ja by som dala za veľmi mnohých ruku do ohňa, preto lebo to robia so srdcom a ako, aké formy používajú. To všetko je len akási pridaná hodnota k tomu, že sa tým deťom dávajú. A to je najviac, čo môžeme urobiť. A týchto učiteľov na Slovensku je veľmi veľa. Vždycky sa na Facebooku čítate extrémy. Učitelia, ktorí sú nespokojní s platom, pochopiteľne nadávajú absolútne na všetko. Ale tí by nadávali absolútne na všetko, bez ohľadu na to, čo by tu bolo, aký priestor. Ja som učila za socíku a môžem povedať, že to, čo som dávala za socíku deťom, dávam aj teraz. To sa nezmenilo a to je niekde inde ako vo vonkajšku. Ja si myslím, že úplne najdôležitejšie je dať našim študentom, našim deťom čo najviac slobody so zodpovednosťou. Pretože to, čo oni majú teraz ďaleko ťažšie, ako sme mali my, je rozhodovanie. Oni sa denne rozhodujú oveľa viac, ako sme sa my rozhodovali za mesiac. A v tomto smere im dať slobodu a zodpovednosť, myslím si, že vyrastú nie 60 000, ale určite veľa ľudí. Stále, keď ja toto počujem, tak stále mám takú
zase otázku a neberte ju ako manipulatívnu. Že to sú také dva pohľady, ktoré, no možno sú to dva extrémy, neviem, že jeden je, že študent má byť proste slušne oblečený, má tam pekne poslušne sedieť, má si všetky domáce úlohy urobiť a proste plniť všetko, čo treba. Učiť sa vedomosti, informácie. A druhý je, že prispôsobujeme sa tomu študentovi, on nech má slobodu, on nech viac rozhoduje skoro až o učiteľovi, skoro až o tom, či sa má niečo učiť a čo sa má učiť. A potom vlastne to už je čo? Tak to už potom je vláda detí. A to je troška blbosť. Čo, neviem teraz tam ten stret vyhmatnúť. Čo je ten stret? To je presne tak, ako veľa dôležitých vecí sa musí žiť na hrane. Je taký ľadový štít v Tatrách a keď chceme ísť na vrchol, tak musíme prejsť cez ľadového koňa. A to je strecha. A dá sa cez to prejsť veľmi, kto to vie a odváži sa. A niekto ide ricky, hej, že sa posadí. A je to jedno ako, ale uvedomujú si na jednu stranu hĺbku, na druhú stranu hĺbku. A v živote je strašne veľa takých skutočností, kedy ideme po hrane. Ja si myslím, že škola je na to, aby kultivovala dušu človeka a aby ho pripravila na svet práce. A obidve tieto veci sú dôležité. Neviem povedať, či rovnako, ale asi rovnako. Keď hovoríte kultivovať človeka, čo ty myslíte? Dušu. Dušu. Čo ty myslíte? Myslím, že človek, keď vychádza z našej školy, mal by byť človekom vzťahov. A to je asi najväčšia misia, čo v škole môžem dať. Že ukážem deťom žičenie, dobrý vzťah. To neznamená, že on je tým pánom. Nie. Práve na tom vzťahu stojí to, že nepadnem ani na jednu stranu, ani na druhú stranu tej strechy. Zase poviem iba pre potreby tejto diskusie proti otázku, že ja by som skôr povedal, že vzťahom majú učiť deti rodičia a súrodenci a tak, že to sú tie najhlbšie vzťahy, najbližšie a neviem čo. Že prečo by to mala robiť škola? Koľko času strávi dieťa v škole a koľko strávi v rodine? Ak v tej škole nepôjde o vzťahy, tak naozaj je to len nejaká inštitúcia odkladová a prípadne nejaký malý zdroj informácií a to je málo. To je málo. My keď sme našu školu zakladali, tak sme špekulovali nad tým, že aká bude jej filozofia. A sme si hovorili, no možno by bolo dobre, keby sme mali záštitu nejakej inštitúcie, ktorej záleží na tej duši človeka. Ale našťastie sme to tak nespravili. Povedali sme si, že chceme byť nezávislá škola, no ale v legislatíve taká neexistuje. Tak sme sa rozhodli pre súkromnú. Na Slovensku slovo súkromný je červené sukno. Lebo každý si pod tým predstaví biznis, ktorý v skutočnej škole nemá v tomto zmysle miesto. Aj vonku také školy, ktoré sú súkromné, nie sú zarábajúce podniky. A človek nemôže vyskakovať viacej, ako proste má. A stáva sa mi, že nedávno sme potrebovali učiteľku pre vychovávateľku vlastne pre pobednejšie vyučovanie. No a keď sme sa dostali k problému platu, ja som povedala, že no my začíname ako s tarifným platom. Oho, tak to ďakujem, to pôjdem asi do iného rezortu. Hovorím, no tak to choďte, lebo naozaj to je. Ja ako sa nedivím. Samozrejme, že peniaze sú veľmi dôležité. Človek, keď nemá, tak nemá chuť ani. Ale z mojej skúsenosti som stretla učiteľov, ktorí robili preto, že to mali v sebe, že to chceli. A tá pedagogika je aj umenie, aj veda. Neviem, čo viac.
No, k tomu, že financovania, tak to, o tom by sa dalo veľa hovoriť. A na jeseň sme aj dohodnutí, tu bol pôvodne pozvaný aj minister školstva, pán Čaplovič, ale nemohol, lebo je niekde odcestovaný, ale teda dohodli sme sa, že na jeseň urobíme ďalšiu takú lampu o školstve a tam budeme aj o tom hovoriť. Ale ja sa teraz vrátim, to ma úplne zaujalo a súčasne ma to provokuje. Vlado, má škola kultivovať dušu detí? Tak škola má robiť všeličo. Ja by som podpísal, že to je jedna z dôležitých vecí, ktoré keby to vedela robiť, bolo by fajn, aby to robila. Trošku som skeptický, do akej miery práve tá škola, tak ako vyzerá, ako funguje, toto dokáže robiť. Ja si myslím, že ak by sme to mysleli vážne, tak by sme tú školu museli trochu inak organizovať. Ale to je len jeden z takých klasických, keď sa hovorí, že čo sú ciele školy, tak jedna vec, o ktorej sa hovorí, buď sa hovorí, že rozvoj osobnosti alebo duše, čiže ako keby z toho potenciálu, ktorý v každom tom dieťati je, vypestovať maximum pre jeho osobný život. Môžete, čo tým ale myslíme? Že, ako, ja teraz rozumiem, ja som chodil na základnú školu Lisenkova, gymnáziu Makarenkova, no, tak to veľmi nebolo v kultivácii. To je veľmi dobré. Čo tým myslíme, že príde to tvoje dieťa do školy, však ty ho doma kultivuješ tým, že ho máš rád a tak ďalej. A čo by si tak chcel, aby tá škola ho kultivovala? Akým spôsobom? Konkrétne, myslím, čo to znamená? Že aby tie knižky boli krajšie? Alebo jak si to mám predstaviť? Nie, no tak konkrétne to znamená, že tí učitelia by mali mať schopnosť v tej komunikácii a v tých činnostiach, ktoré s tým dieťom robia, odhaliť, v čom je to dieťa dobré a v tom ho podporovať, aby rástlo, aby teda kultivovalo tento svoj potenciál. Niekto je dobrý na pohyb, niekto je dobrý na intelektuálne veci, niekto je dobrý na proste, no, ja neviem. Nie, no. Hej. Ale ďalej by som do toho radil určite aj také tie veci etické, že keď ten učiteľ, povedzme, nejaká situácia v triede a nejaké decko sa zachová, ja neviem, sebecky alebo bezohľadne voči iným, tak využiť tú situáciu a nejakým spôsobom dať tomu dieťaťu na vedomie, že to, čo urobilo, nebolo ako správne a že by bolo pre jeho osobný život lepšie, keby sa tohto správania vyvarovalo a radšej si uvedomilo, že by bolo prospešnejšie pre všetkých, keby bolo reagovalo inak. A tak. Čiže etické veci, osobnostný rozvoj, to všetko sú dôležité veci, ktoré nemôžu uškodiť, keď to tá škola dokáže s tými deťmi robiť. Hovorím, ja som trochu skeptický, že ako to reálne, pri tom vzťahu, ktorý mnohí učitelia s tými žiakmi majú, tí žiaci neberú tých učiteľov. To nie David Brooks vo svojej knihe The Social Animal píše, že učíme sa od ľudí, ktorých máme radi. A ja si myslím, že o to viac to platí pri sociálnom učení, teda pri napodobovaní správania. Keď raz voči niekomu cítim odpor, dešpekt, leze mi na nervy, nudí ma, mám pocit, že ma šikanuje, tak sa od neho nič nenaučím pozitívneho. Čiže ak by sme brali toto vážne, tak to by, myslím, kládlo veľké nároky na tých učiteľov, aby si oni dokázali nájsť s tými deckami normálny, kultivovaný medziľudský vzťah, aby tam tie deti cítili z ich strany záujem, pochopenie, aj istý rešpekt a proste samozrejme aj opačne. A vtedy verím, že môže dochádzať k tomu, že tie deti sa kultivujú, aj že sa kultivuje ich duša. Pokiaľ je to taký odosobnený prístup, že prídem, odučím Pythagorovú vetu a idem ďalej, tak jednoducho si myslím, že je prehnané si myslieť, že takýto spôsob vyučovania kultivuje nejako tie decka. A keď hovorí, iba aby som to doplnil, že a keď hovorí, že ale v tej škole, v tých základných, čo sú teraz 9-ročné, alebo aké školy a gymnázia, ktoré dnes existujú, že v tých si to vieme ťažko predstaviť. Čo tým myslíme, že čo, že je tam príliš veľa detí v jednej triede, alebo že tie triedy sú, alebo vôbec tie budovy sú zlé, alebo čo tým myslíme? Tak všetko, čo si povedal, všetko. A ešte veľa ďalšieho. Jeden príklad, hej. Naša škola je založená na princípe, že príde učiteľ pre 25 žiakov a 45 minút sa im má venovať. Mne to prípadá, ako keby u lekára sa otvorili dvere a sestrička by zavolala ďalších 25 a teraz by 25 pacientov vošlo dnu a lekár by k ním začal hovoriť. Tak to nám príde absurdné, lebo chápeme, že každý ten pacient má iné problémy a potrebuje individuálny prístup. A v tej škole to nechápeme. Tam tí žiaci tiež majú každý iné záujmy, iné preferencie, iné životné ciele, iné rodinné zázemie, iné schopnosti. Čiže už principiálne myšlienka, že vyučovanie spočíva v tom, že žiakov rozdelíme do skupín po 25, každej pridelíme jedného učiteľa, ktorý sa pred nich postaví a 45 minút s nimi má niečo robiť, je chorá. Takto nemôže fungovať škola, ani pokiaľ ide o učenie, a už duplomne, pokiaľ ide o takéto pôsobenie. No ale zase, aby sme neboli utopickí, že myslí sa tým čo? Že každý žiak má mať svojho učiteľa, alebo čo?
No napríklad sa tým myslí to, že nikde nie je povedané, že odkedy žiak o 8 vôjde do školy, do druhej, kedy z nej odchádza, non-stop nejaký učiteľ mu musí niečo hovoriť. V tom dni by kľudne mohli byť fázy, kedy žiak sedí v knižnici, študuje, premýšľa, niečo si píše. Mohli by tam byť fázy, keď 6 žiakov pracujúcich na spoločnom projekte spolu hodinu sedia a diskutujú, ako pôjdu v tom projekte ďalej, pritom nemusí byť učiteľ. Mohli by byť fázy, kde žiaci prezentujú niečo, jednoducho je tisíc foriem čin aktivít, pri ktorých nie je učiteľ, ktorý hovorí. Čiže vyučovanie nemusí vyzerať tak, že non-stop ten žiak celý deň je vystavený nejakému monologu učiteľa. Však no, ani tak nevyzerá na niektorých školách. Ale... No, ja si myslím, že naozaj to tak nevyzerá. Dokonca legislatíva už je taká pružná, že dovoluje takéto veci. Môžu sa robiť rôzne presuny, nemusí zvoniť a tak ďalej. Len toto, čo ty hovoríš, je poznačené tým, že nie si súčasne v škole. Pretože toto všetko je len forma. Ale ja stále hovorím o tom obsahu. A tým obsahom sú vzťahy medzi učiteľmi a žiakmi. Ty si spochybnil, že je možné, že či je možné, aby sa takýto vzťah vyvinul. Hej, že mám 25 detí a som sama oproti ním. A jak ma berú, však sú to puberťáci, majú ma na háku. Toto je presne to, v čom my tie deti podceňujeme. Lebo im stojí za to učiteľa počúvať, ak stojí učiteľovi za to ich počúvať. A teraz tá škola nie je o tom, že ja múdry ti dám. Nie. My navzájom si dávame. A toto podľa mňa treba objaviť a zdôrazniť. A keď ste hovorili a spochybnili, že proste osobnosť učiteľa, tá osobnosť učiteľa rastie práve v kontakte s tým žiakom a počúvaním toho žiaka. To je nezanedbateľné. Zase výborné, lebo ma provokujete. Že vám, teraz dobre, keď hovoríme o gymnazistoch, tak si to viem predstaviť. Ale keď hovoríme o základnej škole, že deti, ktoré majú 6, niečo tu nahlas zakričalo, keď hovoríme o deťoch od 6 po 15 rokov, že tí, trošku mi to vysvetlite, tí majú niečo povedať, dať tomu učiteľovi? Samozrejme. No, vysvetlite mi to. Máme deti od 6 do 15 rokov v základnej škole a keď idem po chodbe, tak malé deti do 10 rokov. Majka, ahoj, Majka, ahoj. Vám ako riaditeľke školy? Hej. To môžu? To my sme museli upovedať, že práci, česť, ja neviem, hej, asi vstyk musel byť a v pozore dávno, sme museli byť. No. Už to bolo dávno, ale to ja som sa pomenovala preto, lebo to každý deň zažívam. Tam je to vyslovene na radosti zo stretnutia. Oni sú spokojné, oni sú radi. Lebo vidia, že záleží na nich. Od tých 10 rokov, tam je to je najúžasnejší vek, pretože tá puberta tam začína. Treba im dať priestor na to, aby mohli vzdorovať. A nerobiť im sparing partnerov, ale otvoriť im dvere. Počúvať aj ich niekedy drzé poznámky. Len to sú presne také otázky, ako dávate, ako keď sa pozerá kozmonaut na modrú planetu. Keď ide nižšie, je to farebné. Každé to dieťa, proste deti sú nie zle nastavené. Oni nechcú a priori, ale musia mať tie dvere otvorené. Čiže z toho, čo vy hovoríte, a to mi vy dvaja muži povedzte, že z toho, čo hovorí to pani riaditeľka, mi príde, že to je, že absolútny nárok na osobnosť toho učiteľa, ale taký nárok, že keby taký bol, tak to je skoro by som, ja neviem, ako mám ani povedať, že to je, že čo, že František z Assisi, alebo čo. No ale takých naozaj 60 tisíc, že dobre tomu rozumiem. Mne sa veľmi je ten páči, nárok naozaj takýto obrovský? Mne sa veľmi páči a tu nás sa zase prejavuje
to rozdielne vnímanie mužov a žien. Vy to potrebujete mať pomenované v kolónkach, v krabičkách. A ja... Nie, to je taká finta pre divákov, ale pokračujte. Nie, ale a nedôverujete tomu, že medzi ľuďmi, racionálne poviem, áno, dôverujete, ale medzi ľuďmi proste prebiehajú vzťahy. Fungujú. Ja tomu úplne dôverujem, proste... ja mám dobrý vzťah s Danom Utorom, ale funguje to už 20 rokov, ne? No, aj s deťmi. Aj s deťmi. Funguje to, keď to funguje... Ale ja nespochybňujem, že to funguje, ale že takých učiteľov, či sa dá zohnať? Zohnať. To ste podali veľmi dobre. Tak... Zohnať. Zohnať nie, ale vychovať, áno. Dá? Uh-huh. A kto ich vychová? Uh-huh. Taká škola, a určite nie sme samé, také školy po Slovensku je veľmi veľa. A hlavne tých učiteľov, ktorí to s tým srdcom robia, je veľmi veľa. To si ani neuvedomujeme, lebo školstvo má veľmi dlhý dobeh. Ale keď sa vracajú po vysokej škole maturanti permanentne, keď im záleží na tom, že aby sa o tej škole dobre hovorilo, no čo chcete viacej? No ale teraz hovoríme, no vidíte, teraz hovoríte, že takých je veľmi veľa, takých učiteľov a tak. Je. No tak potom kde je problém? No problém je práve v tom, že my ich nepovzbudzujeme, my im vždy dáme po hlave. Ty si iný. Je, že akože ten potenciál by aj bol, len je udupávaný štátom? Áno, je to tak. Takto? Je to tak. Je tak? To tak. Iba tri poznáte, potom dáme slovo Vladovi, ktorý to pozerá. Dve sa týkajú, skúsim ako keby nadviazať na Maju o vzťahoch. Úplne by som to podpísal, možno inými slovami trošku by som to jadril, ale veľmi podobné. No, celkom isté. A my zajtra zhodou okolností dáva sa vysvedčenie, máme tzv. Alumni day. Proste pozeral som naposledy, som pozeral na internete, okolo 50 študentov tam bolo zapísaných, ktorí prídu, ktorí študujú na vysokých školách všelikde. Hey, čo tam boli absolventi, no? Mm-hmm. Sa vrátia. To je presne o tých vzťahoch, hej, akože prídu dobrovoľne, proste, čo tam bude, bude tam nejaká kofola, sa bude píť a tak. A to je ukážka tiež toho, ako tie vzťahy ešte po 3-4 rokov vlastne držia. My starší nemáme absolventov. A ten druhý moment je, a to je to znova, že ako, a to súvisí možno aj s tým, čo Vlado hovoril, že ako sa to dá budovať. No tak poviem jeden príklad takého projektu, ktorý sa zhodou okolností rozbieha na tom našom gymnáziu, ale stále tých podob môže byť veľmi veľa, takže to každý si nájde nejaký svoj. My teraz rozbiehame taký program, náš riaditeľ Dušan Javor s tým prišiel, ktorý sa volá Tutoring. Prakticky to bude znamenať, že pre prvákov toho gymnázia, že budú mať každé 2 týždňa polhodinový pohovor s jedným človekom, budú mať svojho tutora, v menších skupinách budú robiť, ktorý sa im ako ten lekár, čo sme hovorili, nie 25 naraz, ale jeden na jedného, a bude ich vlastne takýmto spôsobom sledovať celý rok. A tí učitelia, ktorí do toho sú zapojení, teraz prechádzali posledný rok takým výcvikom, takou prípravou, niečo ako keby taký coachingový výcvik by sme to mohli nazvať. A tá pointa je presne v tom, že tam tá pridaná hodnota toho učiteľa nemôže byť v tom, že od tabule niečo odprednáša. Ale, a teraz rozstávame k tomu, čo naposledy hovorila Maja, systém je tak nastavený, že má od tabule odprednášať. Tak je systém nastavený, tak sú nastavené. A tak sú nastavené paradigmy ešte stále. To náš spôsob rozmýšľania, lebo to tak bolo, lebo na Makarenkovej si presne to zažíval. A zažívali to aj tí učitelia, keď chodili do školy. Hej? A väčšinou to ešte tomu boli jednotkári, že to boli tí, čo dávali pozor na rozdiel od tých detí, ktoré to nemusia všetky zvládnuť. A že naozaj to môže byť tak, že môžeš mať niekde skupinky žiakov a môžeš mať individuálne vzťahy, môžeš mať skupinové vzťahy a môže sa venovať aj iným veciam, ale chce to veľkú zmenu a teraz viacej si to lajstnú dneska, čo si budeme hovoriť neštátne školy, lebo aj majú viacej takej možno invencie, možno trošku viacej slobody a presne ako sme o tej slobode hovorili, tak naopak zo strany toho systému tá podpora na tú obrovskú paradigmatickú zmenu je zatiaľ minimálna. Minimálna, to musím otvorene povedať. Takže všetky školy a vynikajúci učitelia, ktoré to robia, to zatiaľ robia navzdory presne systému, tak. Nie s podporou systému. A namiesto toho sa to rozprávajú o veciach, ktoré sú z môjho pohľadu úplne partikulárne. Ne? A proste a idú sa tu regulovať, koľko počtov má ísť na gymnázia, koľko na strednej školy, koľko má byť súkromných a koľko má byť verejných škôl. A tieto podstatné veci, o tých tá diskusia je minimálna a podpora toho prostredia je zatiaľ minimálna. Keď vás počúvam, stále mám tú istú emóciu, že chcel by som v takej škole vyrastať, respektíve sa učiť, ale nie, že ja som to nezažil a celá naša generácia za komunizmu, ale
z toho, čo počúvam, tak nie, že nikto nezažíva, ale zažívajú opak, by som povedal. A teda rozmýšľam, že či tu my sme teraz na nejakom ostrove, kde hovoríme také ideálne veci, ale realita je úplne iná, alebo sa to naozaj mení? Určite sa to mení. Určite sa to mení. Keď si len predstavím, koľko je stretnutí učiteľov počas školského roka na nejakých konferenciách, tak tam vidím každého učiteľa nadchnutého. Chce. Sú samozrejme, nemyslím si, že sú to ostrovy nejaké deviácie pozitívnej, ale je ich viac, ako predpokladáme. Ja si myslím, že to je materiál, s ktorým ministerstvo vôbec neráta. Oni nerozumejú reálne regionálnemu školstvu. Nerozumejú. Tomu, o čom teraz hovoríme? Áno. Tomu nerozumejú. A čomu rozumejú? Papierom, číslam. A mám odfajknutú robotu, idem ďalej. Tak to vidím. Vlado. Tak ja by som možno dve veci. Jednu s tým učiteľom, že možno náš problém nie je v tom, že či máme tých super kvalitných učiteľov 50 alebo 60 tisíc, ale mimochodom, buďme optimisti, Fínsko je krajina porovnateľná so Slovenskom, čo sa týka veľkosti počtu obyvateľov, počtu škôl, počtu učiteľov. A keby ste sa tam išli pozrieť, tak zistíte, že oni majú 10 tisíc úžasných učiteľov, tak keď ich môže mať Fínsko, asi by sme ich mohli mať aj my, v tomto nebude. Ale podľa mňa otázkou, ktorú by sme mali skôr riešiť ako to, či ich máme 60 tisíc kvalitných, je, že, a Dano to tu už spomenul, že my máme možno tisíce kvalitných učiteľov, ale absolútne nie sme schopní ich potenciál využiť. Ten systém miesto toho, aby im vytvoril priestor, aby mohli ten svoj potenciál rozvíjať, prenášať na ďalších učiteľov a teda byť takými tými pochodňami, tak ten systém ich udúpáva, vytláča ich z toho školstva. Každý poznáme kopu výborných učiteľov, ktorí z toho školstva proste po pár rokoch odišli, lebo už toho mali plné zuby tej buzerácie, šikany, proste byrokracie a úzkoprseho vyžadovania nejakých formálnych predpisov. Čiže ja si myslím, že prvým krokom by malo byť skutočne vytvoriť v tom rezorte ovzdušie, kde schopný, nadšený učiteľ, ktorý to chce robiť napriek nízkemu platu a tomu všetkému, aspoň bude mať na to dobré podmienky, takže ho bude tešiť, že dnes s tými žiakmi môžem vyskúšať toto a zajtra ich zoberiem tam. A proste jednoducho, že toto je podľa mňa problém. Lebo ja si myslím, že tam by došlo k takému efektu, že keby tých pár tisíc, ktorí sú fakt ako špičkoví, mali priestor, tak oni zapália ďalších a ďalších. A za chvíľu možno bude 40 tisíc a to už by stačilo. Tých ozaj výborných. Ale náš problém je, že my ešte aj tých najlepších postupne znechutíme, vytlačíme. A to nie je len o tých peniazoch. Ja si viem predstaviť, že mnohí z toho školstva odchádzajú nie kvôli vyššiemu platu. Napríklad, keď som to Fínsko spomenul, vo Fínsku je priemerný plat učiteľa je 0,8 násobok priemerného platu vysokoškolsky vzdelaného človeka. To znamená, aj fínsky učiteľ, keby odišiel zo školy a išiel robiť inú vysokoškolský tak zarobí viac. Ináč u nás je to 0,4, čiže u nás je to polovica toho fínskeho. No. Ale jednoducho to chcem povedať, že ani pre Fínov to nie je hlavná motivácia. To nie je hlavná motivácia. Sú lepšie joby vo Fínsku. Napriek tomu, videl som teraz niekoľko filmov, rozhovory s fínskymi učiteľmi, všetci sú nadšení, že v tej škole je výborná atmosféra, že tam sa môžu realizovať, že tam majú podmienky, jednoducho. Nie je to len o tých plátoch. Iba, aby sme vedeli, iba povedz jedno, my sme si ináč minule potýkali, tak možno si vykázať. Povedz jednou vetou, že čo v tom Fínsku teda urobili, že sú takí šťastní? Tak toho je veľa, to sa nedá povedať jednou vetou. No ale aby sme mali kontext, že čo sa tam stalo? No tak tam sa stalo to, že to je krajina, ktorá v 90. rokoch začala veľmi významnú reformu školstva, ktorá obnášala množstvo vecí. A teraz, keď začali tie testovania PISA, tak oni vždy, keď sa to testovanie koná, tak všetko vyhrajú, všetky kategórie. Lebo? No a to nikto nevie prečo. Teraz celá zemegula zistila, že Fíni majú najlepší systém školský na svete, lebo vo všetkých testovaniach sú tí fínski žiaci najlepší. A teraz tam z celej zemegule prúdia delegácie a každý chodí skúmať, že ako to tí Fíni robia. Ale odpoveď na otázku, že ako to robia, je ťažká, lebo v tom Fínsku je
skoro všetko inak ako tu na Slovensku. A teraz, ktorá z tých vecí je tá? Hej, my keď sa tam prídeme pozrieť, tak zistíme, že krásne zariadené školy, nemajú lepšie platení učitelia, nemajú inšpekciu. Riaditeľ je pánom školy, žiadny politik v tom jednom filme, ktorý som spomínal, ten riaditeľ školy hovorí, že toto je moja škola, nie nejakého politika. No ktorý riaditeľ to u nás môže povedať? Jednoducho, tam je všetko inak. A teraz... Čo z toho? Čo z toho sú tie kľúčové faktory, je veľmi ťažká otázka. Treba spomenúť, že nie je pravda, že tam je jednotná škola v zmysle, že majú rovnaké plány, rovnaké štandardy obsahové, výkonové. Tam proste treba povedať, že naozaj je zodpovednosť za to, čo sa učí na tom riaditeľovi a učiteľoch. My sme robili taký kurz po 20 rokoch našej existencie školy s jednou firmou o značke školy. A v tom kurze sme museli, my všetci, aj vedenie školy, aj učitelia, odpovedať na otázku, čo považujeme za najdôležitejšie v našej škole, že prečo tam chceme zostať. A odpoveď nás všetkých spolu potešila, lebo tá bola kvôli slobode. Kvôli slobode, že naozaj učiteľ je zodpovedný, ale slobodný. A keď sa to na Slovensku udeje, a keby sa to rozšírilo aj inde do iných škôl, myslím si, že to je to, o čom hovorí Vlado. Teraz za chvíľu si dáme druhú pesničku alebo skladbu, ale ešte predtým stále rozmýšľam o tých učiteľoch, že teraz som si tak predstavil, že som učiteľ na východnom Slovensku alebo na strednom Slovensku, aby sme boli v Bratislave. Mám tam veľmi nízky plat, mám tam deti, ktoré sú neposlušné a také neposlušné, drzé, možno až agresívne. Potom prídem domov, mám nechápajúceho manžela alebo manželku. Mám veľa šelidiakých výkazov robiť a neviem čo, sám som preťažený tým, nosím si to aj domov. A teraz v tomto nastavení nás nejaký učiteľ pozerá teraz a hovorí si, no tak ty teda, to sú naozaj z inej planety, však ja tu riešim, že či sa v úvodzovkách nezastrelím. Tak nie sme z inej planety teraz v tejto chvíli? Trošku možno áno, ale zase to súvisí s tým, že asi by veľmi záležalo na tom, že na akej škole si, aký je tam riaditeľ, aký je tam spôsob riadenia tej školy, aká je tá kultúra. A to ty nájdeš, to je od 1 do 10, to nie je rozptyl, že 2, 3. No? To je od 1 do 10 naozaj. A môžeš byť na obrazne povedané desiatkovej škole, ale to je taká, ktorá ide proti systému na Slovensku. Alebo môžeš byť na jedničkovej škole v tom slova zmysle, že teda je zviazaná a ani si nepipneš a prvé, čo urobíš, že z tej školy naozaj potom akože odídeš a opustíš ju, lebo si veľmi zviazaný tými všetkými vecami. A je to naozaj niekde aj o peniazoch a nikde to nie je iba o peniazoch. Vždy je to ešte aj o iných veciach. Ale teda to, čo vy hovoríte, tak mi to vychádza, že to, čo vy hovoríte, vyžaduje, aby ten učiteľ v Bratislave, ale aj na východnom Slovensku, aspoň tak si to teda viem predstaviť, že ten učiteľ to musí brať, to svoje povolanie, ako poslanie. Že to nie je taká bežná vec, ako keď som predávač zeleniny. Neviem, je to tak? Dobre to rozumiem? Je to úplne tak. Neviem, či ste čítali po internete, aj myslím, že v Smečku bol list dvoch učiteľov, jak z Lepšinej. To sú sväté ženy, že to zvládajú tak, ako to zvládajú. A zvládajú to nie za podpory štátu, ale proti. Pretože ak štát naozaj chce týmto ľuďom pomôcť, tak im musí dať slobodu napríklad v tom, čo majú učiť. Je smiešne porovnávať školu v Bratislave a školu v Dobšinej s tou societou, ktorá tam je, a porovnávať ich výkony vzdelávacie. To je na hlavu padnuté, pretože pre nich, áno, pretože, ale aj to, čo sa chystá po 5. po 4. ročníku, po 9. ročníku, pretože ak dosiahnu tie učiteľky minimálnu socializáciu detí, ktoré tam majú, tak spravili sizyfovskú robotu. A toto by malo byť ocenené. A nie, že sú škola na chvoste, lebo majú zlé výsledky v testovaniach. A toto sa dá len vtedy, keď sa otvorí sloboda v školskom vzdelávacom programe natoľko, že si to budú robiť naozaj školy
podľa seba. A to zase sa dostávame k ďalšej otázke, lebo vždy je to na tej hrane. Teda nebudeme vyžadovať od škôl, nič, aby ukázali nejaké penzum vedomosti. No budeme, ale budeme to robiť tak, že sa dohodneme, že čo je to základné učivo z každého predmetu. To nie je, že toto vyhodím, lebo sa mi to nepáči. Proste to nie je nejaká suma jednotlivosti. Tam musí byť filozofia, na ktorej bude stáť výber tých obsahov. A tá filozofia by mala byť taká, že ja chcem od žiaka, aby vedel to, alebo len toľko, že mu to pomôže, alebo že mu to vôbec umožní dostať sa na nejaký vyšší stupeň v zmysle, že buď si to sám naštudujem, alebo pôjdem za tým a škola nejaká mi dá ďalej. Hej, vysoká alebo stredná, to je jedno. Proste dohodnúť sa na tom, čo je ten základ. A od toho odskakujú všetci odborníci, no lebo tak mne sa lepšie učí fyzikálna chémia, tak to tam musí byť, lebo to je dôležité. Figu borovú. Keď si stanovím v každom z tých predmetov, čo je nevyhnutné, aby sa žiak posunul ďalej v tom, ktorom leveli škôl, tak potom môžeme povedať, že toto budeme skúšať, toto základné učivo, a to by malo byť také, že sa to naučia aj tie deti v Dobšinej. Ale keď nebude o tomto diskusia, keď budeme hádzať testy len tak, toto si myslíme, že má byť a tohoto je toľko a potrebujeme na to toľko hodín. O tom sa nemôžeme baviť. To už sa stále bavíme o tom. To... Ale v kontextu táto interná diskusia, nediskusia prebieha koľko? 12 rokov? 14 rokov? 15 rokov? A teda nezlepšuje sa to, tak to poviem. Nezlepšuje sa to ani za minulé vlády, treba povedať veľmi. A teraz tie signály sú ešte horšie v tomto. Inak povedané, stále tam ostáva obrovská masa a potom je to úplne, to sú naozaj porovnávať naše školy, kusové školy, to akože, o čom to je. To sa nedá naučiť, to sa dá len nabiflovať. Keď by sme to vyčistili a nechali naozaj to podstatné, čo potrebuje decko, aby mohlo ísť ďalej, tak potom sa dá o tom rozprávať. To sa dá aj skúšať. A je potom čas samozrejme aj na to, aby sme všetky ostatné kľúčové kompetencie rozvíjali. My sme rozvíjali logické myslenie, lebo to sa dá rozvíjať. Niekto na to potrebuje dlhší čas, niekto kratší, ale dá sa to rozvíjať. Ten potenciál v tých deckách je. Posledná otázka a potom si dáme druhú skladbu. Vlado, ten Martin Mojžiš, ja to teda prezradím, on hovorí, že on by tak očakával od školy, že keďže on musí byť vtedy v práci, tak aby sa proste, aby to dieťa, aby o neho bolo počas tých hodín postarané v zmysle, aby ho nezrazilo auto, aby tak proste bolo tam teplo a tak. Niečo také, no. Cítim z toho, čo vy hovoríte, že vy máte oveľa vyšší nárok od školy, tak ešte raz, Vlado, čo je to škola? Tak to, čo ináč Martin hovorí, to je nezanedbateľná spoločenská funkcia, ktorú tá škola plní. To zase ako nebagatelizujeme. Ten náš moderný svet ozaj vyžaduje, aby tí dospelí teda boli celé dni v práci a tie deti niekde musia byť. No. Ale keby išlo iba o toto, tak by to išlo zariadiť 20-krát lacnejšie. Keby išlo ozaj iba o to vyriešiť babysitting, tak na to nepotrebujeme taký zložitý, drahý školský systém, ako máme. Čiže ja si myslím, že ak máme mať školy v tom rozsahu, ako máme, tak by sme mali od nich chcieť viac, ako že tie deti len postrážia, nech sa niekde nepozabíjajú alebo si neublížia. No to je ako, neexistuje jedna odpoveď. To je na tom možno aj zaujímavé a nakoniec, ale je to aj v iné oblasti. A ekonomovia sa do nekonečna hádajú teraz, že jedni hovoria pridať, viac míňať, druhý menej. Že expert proti expertov je úplne protichodné názory. V tom školstve je to podobne. Sú ľudia, ktorí akcentujú to, čo som začal už raz hovoriť, že akcentujú ten individuálny rozvoj, že škola je tu na to, aby proste u každého dieťaťa rozvinula jeho potenciál. Niekto iný hovorí, nie, hlavnou úlohou školy je pripraviť vhodnú pracovnú silu pre tento štát. Máme málo kominárov, úlohou školy je vyrobiť kominárov. Proste štát rieši nezamestnanosť, robme s tými deckami čokoľvek, len aby potom sa všetci zamestnali. Čiže úplne iný akcent. Niekto iný povie, nie, škola je na socializáciu, lebo keby každý vyrastal sám ako individuum, tak sa proste v dospelosti pozabíjame. Tá škola musí tie deti dať dokopy a oni sa musia naučiť vychádzať navzájom aj s inými deťmi, s inými názormi, s inými učiteľmi. Čiže neexistuje jedna odpoveď, na čo je škola. Škola plní rôzne funkcie. Rozdiel je v tom, že
rôzni ľudia akcentujú inú. Napríklad zdá sa, že náš pán minister momentálne najviac akcentuje tú funkciu školy zabezpečovať tú kvalifikovanú pracovnú silu. A o nejaký rozvoj osobnosti, ešte som nepočul toto slovné spojenie z jeho úst, proste stále je reč o tých remeselníkoch, ktorí chýbajú, a o tých zamestnancoch, ktorí chýbajú tým firmám veľkým. Čiže to je, by som povedal, prílišný podľa môjho názoru akcent na túto zložku, ktorá je nezanedbateľná. Nakoniec aj tí žiaci budú v živote šťastnejší, keď budú zamestnaní. Čiže to nie je, ako by som povedal, proti ich záujmom, aby sa zamestnali. Len je to v tom podaní pána ministra aj to trošku také zúžené. Mne sa veľmi páčilo, Michal Pastier minule povedal takú vetu, že podľa neho úspešný absolvent nie je ten, ktorý sa zamestná, ale ten, ktorý je vytvárať prácu pre iných. A mne by sa viac páčilo, keby sme teda takto chápali ten cieľ tej školy. Nie len to, že teda vychováme kominára, o ktorého je veľký záujem, alebo elektrikára, ale že vychováme ľudí, ktorí len čo dokončia vysokú školu, alebo čo opustia strednú školu, tak si založia proste firmu a zamestnajú troch ľudí, alebo štyroch ľudí. To si myslím, že by bol ešte ambicioznejší cieľ. Takže neexistuje jedna odpoveď na otázku, že na čo má byť škola. Ľudia sa veľmi líšia v názore na toto a spoločnosť je taká pluralitná, že ani nikdy nebude na tomto zhoda. Ale práve preto si myslím, že by ten školský systém mal byť tak flexibilný, aby si každý rodič mohol vybrať pre svoje dieťa. Ak niekto si myslí, že najdôležitejšie je dať dieťaťu zlaté remeslo, nech ho dá na učňovku, ktorá garantuje, že už rovno po maturite ho budú brať do nejakej firmy. Keď si niekto myslí, že pre dieťa je najdôležitejší jeho osobný rozvoj, tak nech ho dá do školy, ktorá akcentuje toto. Hej, proste nemalo by to byť tak, že teraz nejaký minister rozhodne, že cieľom každej školy musí byť toto a nanúti to všetkým školám a všetkým rodičom a všetkým žiakom. Andrej.
Andrej Šeban, ešte raz zahra spolu s Martinom Valihorom. Som rád, že dúfam, že teda začíname tradíciu toho, že Andrej bude častejším hosťom tejto relácie. No, veľa sme hovorili o učiteľoch, trocha o žiakoch, veľa o školstve. A teraz je nejaká vláda, predtým bola iná vláda, to sa bude stále striedať, ale tento problém bude stále na stole, pokiaľ ho nebudeme riešiť. Tak skúsme teraz trocha hovoriť o tom, čo by sa dalo urobiť v týchto našich podmienkach, v týchto našich finančných podmienkach, v podmienkach svetovej, ale respektíve európskej krízy, v podmienkach kvality nás, všetkých ľudí tu na Slovensku. Zase, mne sa zdá, že to, čo ste hovorili, je krásne, že takú školu naozaj by som chcel navštevovať a súčasne sa mi to zdá skoro, až by som povedal, že nerealizovateľné v našich podmienkach. Tak, ale vy ste tu na to, aby ste ma presvedčili o tom, že je to realizovateľné. A že netreba na to miliardy zo štátneho rozpočtu, ktoré nie sú, ale niečo iné. Tak naozaj je to realizovateľné, čo hovoríte? Vlado. Tak ja si myslím, že mnohé z toho, čo hovoríme, je realizovateľné, ale to by predpokladalo, že sa zásadným spôsobom zmení riadenie toho rezortu. Ale ešte jednu, už som to dvakrát zabudol, by som chcel pripomenúť vec, ktorú ona to tu zaznelo v úvode, myslím, že Daniel to povedal, ale tak nejak to zapadlo. A síce, že tie problémy, o ktorých my tu dnes diskutujeme a ktoré riešime, dá sa povedať, dnes rieši polovica zemegule. My máme pocit, že tu sú nejaké špecifické problémy nášho školstva. Áno, máme aj my svoje špecifické problémy. To, že meškajú reformné učebnice, je slovenský problém, nie medzinárodný. Ale treba povedať, že veľká časť problémov nášho školstva, aj tých, o ktorých tu hovoríme, je dnes globálnych a rovnako ich riešia v Amerike, v Británii, ja neviem, proste v Holandsku, v Nemecku. Tie systémy sa navonok ako keby líšia veľmi, ale pri hĺbšom pohľade si sa zistí, že to je všetko jeden a ten istý model školy, trošku taká vylepšená Mária Terézia a rovnako oni majú problémy. A teda tým chcem povedať, že to sú hlboké problémy a že to, že ich nevieme vyriešiť, nie je
nejaká hanba alebo len neschopnosť nejakého túto, nejakého vedenia ministerstva alebo čoho, lebo rovnako s tým zápasia proste v celom civilizovanom svete dnes. Takže to som len chcel povedať. A k tomu, my sme tu začali na začiatku debaty hovoriť o tom, akejsi, o tej priepasti, akejsi, ktorá tu vzniká medzi tou školou a tou realitou. A jedným z problémov, prečo tá priepasť vzniká, prečo sa dokonca podľa môjho názoru ešte rozširuje a prehlbuje, je to, že školstvo naše, ale aj zahraničné školstva, vo všeobecnosti školské systémy majú veľmi malý vnútorný potenciál na zmenu. Sú to veľmi konzervatívne, rigidné inštitúcie. Nie len to slovenské, zase to nie je naše špecifikum. A problém je, že v tom rýchlo sa meniacom svete tá stabilná, konzervatívna inštitúcia nevie reagovať. To sme tu vlastne na začiatku rozoberali. A teda k čomu smerujem, že ak sa majú tie problémy začať riešiť a hýbať, tak je nutné nejakým spôsobom dosiahnuť, aby to školstvo malo vnútorný potenciál na zmenu. To znamená, už som to spomínal, tým ľuďom, ktorí sú v tom školstve a majú pocit, že veci treba robiť inak, lepšie, neviem ako, treba umožniť, nech to skúsia. Keď má nejaká škola predstavu, že to ako škola ako celok chce robiť inak, treba jej umožniť to skúsiť. Dnes nikto nemá patent na rozum. Dnes to nie je tak, že sedí niekde nejaký minister ani u nás, ani inde, ktorý vie, ako by sa to malo urobiť. Ale práve preto, že to nikto nevie na svete, tak treba skúšať. Ale nie je tak, že poviem vec a teraz už skúsime v plošne na všetkých školách, keď to nevíde zase inú. Treba skúšať na úrovni tých škôl. Čiže ja by som ako jednu z prvých vecí na záchranu školy, keď to tak môžem povedať, videl v rámci toho systému školského vytvoriť priestor na experimenty, na skúšanie, na zmenu, na inováciu. Hej, to je jednak o tom, že treba deregulovať. Naše školstvo je zúfalo preregulované. My do každého detailu riešime, čo sa môže, nemôže, čo sa musí. To je zle. Byrokracia odstrániť, lebo tá zaťažuje tých učiteľov. Miesto, aby vymýšľali, čo s deckami, tak vyplňujú formuláre. Čiže to je prvý krok. Bohužiaľ, ako sme si viacerí všimli, tá zmena vlády so sebou priniesla krok presne opačným smerom. Presne opačným. Prichádza viac regulácie, viac štátneho dirigizmu. Terajšie vedenie ministerstva, mám ja taký pocit, že to, čo nemajú absolútne pod kontrolou, v tom vidia chaos a rozvrat. Oni proste potrebujú mať pocit, že všetko do detailov ovládajú, aby to fungovalo. Proste sú nervózni z toho, keď niečo nemajú pod kontrolou. A to je, myslím, veľmi zlé, že presne opačná vec by bola potrebná. A keď sa tuto Fínsko spomenulo, tá jednotná škola, už to tu Majka spomínala, to ja považujem za jeden tragický omyl terajšieho vedenia ministerstva, ktoré povedalo, že áno, oni stále deklarujú, že teda ideme aj my ako Fínsko. Tou fínskou cestou, že fínske školstvo, náš vzor, to by bolo fajn. Len problém je, že zatiaľ všetky konkrétne kroky nového vedenia sú v príkrom rozpore s fínskou realitou, že ako keby sa to Fínsko používalo ako taká univerzálne ospravedlenie čohokoľvek, čo tu budeme robiť. Napríklad tie jednotné školy. Áno, vo Fínsku majú iba jeden typ základnej školy, do ktorej nemajú žiadne 8-ročné gymnázia. Proste každé dieťa chodí do školy, ktorá sa volá proste nejako rovnako. He? Ale to je vonkajšia stránka veci. Vnútorná stránka, teda tá podstata je, že tie školy majú úžasnú autonómiu. To znamená, dve školy v rôznych mestách, ktoré sa rovnako volajú základná škola, sa od seba môžu veľmi líšiť svojim zameraním, lebo si same do značnej miery určujú, čo a ako budú robiť. A aj v rámci tej školy sú schopní tí učitelia poskytnúť veľmi odlišnú výuku jednotlivým žiakom. Tam si žiak od prvej triedy volí 20% vyučovania, teda predmetov a neviem čo všetko. Čiže áno, navonok majú jeden typ školy, ale vnútri tých škôl je úžasná autonómia a pluralita. My máme navonok, povedzme, dva typy škôl, že základná škola, 8-ročné gymnázium, ale reálne jeden aj druhý ten typ je ministerstvom veľmi prísne regulovaný.
No a to, čo teraz, s čím prichádza minister Čaplovič, je, že zoberie z obidvoch tých systémov to horšie. Že proste z toho fínskeho zoberie tú jednotnosť, že nie je dva typy alebo tri typy škôl, iba jeden typ škôl. A z toho nášho zoberie to dirigovanie zhora, presné predpisovanie. Čiže spejeme k systému, že chce zaviesť jednotnú, jednu základnú školu, ktorá bude zhora veľmi striktne dirigovaná. To je, myslím, najhoršie zo všetkých zlých riešení. No, minister Čaplovič tu nie je, ale teda ja navrhujem takúto vec, že na jeseň, sme tak predbežne dohodnutí, že na jeseň príde, tak zavolám aj teba a skonfrontujeme to. Dobre? Že to tieto dva pohľady... Teba, ale tieto dva on pohľady to verejne niekoľkokrát deklaroval, tú jednotnú školu spomenul niekoľkokrát. O to lepšie. Treba, aby si preštudoval, čo tu vlastne ten fínsky model je, lebo ja mám pocit z tých jeho vyhlásení, že netuší. Že netuší. K tomuto by som rada povedala, že tak ako napríklad v medicíne som počula, že dochádza k takej individualizácii liečenia, tak toto musí prísť aj do škôl. Musí to prísť jednak preto, lebo žiakov bude stále menej v Európe a konečne budeme mať viacej času, pokiaľ sa teda nezmení počet učiteľov, na to, aby sme sa venovali jedincovi. Ministerstvo v tomto smere nerobí nič. Alebo robí proti. A ak bude v tomto pokračovať, vynesú nás stried. Žiaci nás vynesú. A keď toto hovoríte, zase potrebujem to rozmeniť na také konkrétne, že čo to znamená? Že vy voláte po tom, že aby to dieťa na škole malo pocit, že sa mu niekto osobne venuje a že vtedy nám vzniká vzťah a tak. A hovoríte súčasne, že ale kroky idú proti tomu, kroky štátu, vedenia, ministerstva. Čo to znamená? Znamená to to, že na škole by mala byť sloboda voľby. Učiteľ by mal možnosť ponúknuť žiakom rôzne typy vzdelávania v zmysle formy, čo čisto projekty alebo zážitkové učenie. Decka teraz sú typické tým, že začínajú zase prežívať príbehy. Vidno to vo všeličom. Napríklad je veľa takých stránok na internete, kde si zadajú nejakú tému a teraz tú tému, či je to Tintin, alebo to je jedno, čo to je, ale tú tému rozvíjajú, decka píšu. No, nie je to fantastický sloh, tak, jak sme to my kedysi mali. Toto im treba dať. To, čo oni vidia ako zmysluplné. A na tomto sa dá robiť. A čo tomu bráni? No, veľa vecí. Keď som sa rozprávala z Bratislave, je trošku lepšia situácia, ale keď som sa rozprávala s učiteľmi zo stredného Slovenska a z východu, tak dostávajú po hlave od riaditeľa, od inšpekcie. Dokonca tak, že sa prepisujú triedne knihy, keď má prísť inšpekcia, aby to bolo presne podľa tematického plánu. Na deň, na hodinu. To je nonsens. Plán je plán. A inšpekcia to nemá čo sledovať. Ale aj v Bratislave na jednom gymnáziu pred mesiacom boli maturity a inšpekcia proste sledovala, ako to celé ide, pozerala papiere a zistili, že nemajú napísané v maturitných zadaniach zosumarizované všetky pomôcky, ktoré používali. Tie pomôcky boli pri jednotlivých otázkach, pri jednotlivých zadaniach, ale nebolo to zosumarizované. Tak to bolo teda ako vytknuté. Pokiaľ sa budeme takto hrať, tak... Čiže rozmýšľam, že učiteľ má dobrý vzťah so svojimi žiakmi, hovorí jej ahoj Majka ráno, alebo čo tie deti. Mm-hmm. Ten učiteľ niečo robí osobné, také osobité, originálne. A výsledkom je, že čo, že mu strhnú prémie? Až takto? Na Slovensku by bolo dobre, keby to vôbec mohol robiť. Ja ani že mu to zakážu. Áno. Sa líšiš, si iný. A kto mu to zakáže? Ten jeho riaditeľ? Alebo... Riaditeľ. A riaditeľ sa bojí inšpekcie. Bojí sa VÚCKY alebo Krajského školského úradu. A takto to u nás ide. Na Slovensku je strach. To sa nezmenilo za 20 rokov v školách, bohužiaľ. Strach? Strach takto. Nadriadených. A čo sa stane, keď? Keď by som My sa nevieme slobodne rozhodovať. Za seba.
Mimochodom, v tej dobe tu môžem, vo Fínsku na to prišli asi v nejakom 90. neviem ktorom roku, zrušili inšpekciu, pretože presne toto zistili, že tá inšpekcia vlastne vnáša do tých škôl zlú atmosféru, že brzdí tých učiteľov, že oni sa potom zameriavajú viac na nejaké formálne veci, ktorým vyhovia inšpekcie miesto, aby sa venovali tým deckám. A riadia sa vlastne takou zásadou, že tie školy potrebujú podporu, nie kontrolu. Presne. A to je zase práve, keď už tu hovoríme o tých charakteristikách toho nového prístupu, ktorý teraz vidíme, tak u nás bohužiaľ je ten koncept práve opačný. U nás začína klásť veľmi veľký dôraz na kontrolu a malý na podporu. U nás sa zákony robia tak v školstve, ako keby sme boli všetci zločinci. Nie. Akože väčšina, hej, väčšina z nás sa snažíme nebyť. Hej. Takže pokiaľ to takto bude trvať, je to na nič. Ešte jednu vec som chcela povedať, že je to z toho dôvodu, že tí, ktorí rozhodujú, nemajú predstavu o tom, že čo je kvalitná škola. Nezažili ju? Jednak ju nezažili a jednak čo môžu teda ako rukolapne? No môžu kontrolovať papiere, a môžu kontrolovať nejaké výsledky testov, ktoré testy zase môžu byť rôzne. Hej, to, kto pozná teóriu, tuto Vlado je expert, tak vie, že jeden test môže vyhodnotiť žiaka na geniálneho a ten istý proste môže byť aj úplne blbý pri inom teste. Ale keď tí, ktorí by mali pohnúť so školstvom, nerozumejú tomu, že čo je kvalita školy naozaj, že to nie sú len papiere, že to nie sú len výsledky testov, tak nie sú dostatočne erudovaní, aby porozumeli aj tomu ďalšiemu. Čo škola môže dať? No, lenže my tu máme na to už 20 rokov času, z toho, čo hovoríte, zdá sa, že premrhaného času. Tak. Ale tu bolo veľa možností to pochopiť. Však robili sa všelijaké experimenty, jeden raz bol minister taký, onaký, z tej vlády, inej vlády. Zdá sa, ak to teda dobre rozumiem, že nikto tomu nerozumie. To je pravda. Nerozumejú tomu predovšetkým preto, lebo každý minister, ktorý doteraz, no možno, že okrem prvých dvoch, Pišuta do toho nezaťahujem, ale každý minister rozumel vysokej škole, alebo vede, alebo športu, ale regionálne školstvo bolo to posledné. Regionálne, myslíme, základné. No, základné a stredné. Základné a stredné. Hoci tam je celý ten potenciál ľudí. Myslím si, že tí poradci, ktorí sú na ministerstve, tak sú na tom ministerstve tak dlho, že o tej škole tiež už nemajú ani šajnu. Robia sa malé pokusy zistiť, čo to je kvalita školy. Viem, že existujú nejaké projekty pre toto, ale toho je málo. Do toho to treba, aby do toho išli aj školy, aby boli k tomu prizvané. Žiadna taká diskusia na verejnosti, ani odbornej, ani teda občianskej nie je. No, ty zapýtal, že čo sa s tým dá robiť. No. Hej, teraz. Odpoveď, ktorú počuješ z každej školy a povedzme to aj my, aby sme už ďalej nemuseli to hovoriť, viackrát sme to naznačili. Že viac peňazí. Je, že naozaj tí ľudia robia strašne ťažkú prácu a akože sú za to hrozne malo platení. Z hľadiska toho, čo tam dáva štát. A je to... Ponižujúce. Je to, ako ukazuje to zle nastavené priority. Proste zveruješ svoje deti ľuďom, ktorých platíš horšie ako asistentky v zahraničných firmách na Slovensku. No to sa proste nerobí toto. Je to neslušné. A samozrejme, potom spretrváva to zo socializmu trošku, že my predstierame, že vás platíme. A tí učitelia musia zápasiť s tým, aby opustili tú paradigmu tej druhej časti toho dovedku, že my predstierame, že pracujeme. Oni teda pracujú, ale zvádza to akože čiastočne k tomu, že proste o jednej zabalím a odídem a idem poprípade do druhého zamestnania, lebo ešte veľa ľudí to rieši takto. Takže naozaj, a teraz myslím, že nemá zmysel teraz hovoriť o tých financiách, ale je to naozaj tak a aj verejnosť by mala vedieť, že to nie sú iba lenivý učiteľ. To vôbec nie proste... A tie vyššie očakávania na výkon, na roky môžu prísť, až sa tam naozaj dá viacej peniazy. Tak toto, dajme toto predzatvorku, lebo je to pravda. A to, že tá krajina si na to nenašla,
zdroje svedčí trošku o prioritách a o tom, že teda na iné veci sa dodávali peniaze a nie na toto. No, teda čo by pomohlo? Ja úplne stojím za tým, čo povedal Vlado, že tie školy by potrebovali a my musíme to skúšať. Akože, a teraz z hodou okolností my sa väčšinou pohybujeme medzi ľuďmi, ktorí to dokážu, ktorým sa to darí, ktorí majú tú we can do it filozofiu. A naozaj, ak si to popísal to učiteľa stredného Slovenska, ktorý príde do mojej unavený a pozerá a má pocit, že my tu rozprávame o takej, v takom sne, že ten sen sa nemôže stať realitou, že môže to už možno aj rezignovaný ako vypol. Tak inak povedané, musíš mať veľa úspešných príbehov, rôznych, pretože to, čo bude dobre na jednej alebo na druhej škole, nemusí byť presne v tej podobe uplatniteľné na nejakej tretej, alebo si z toho môže zobrať iba časť, ale potrebuješ veľa príbehov úspechu. A ten slovenský systém školský zatiaľ príbehmi menšieho úspechu. Žiaľ, potrebuješ veľa príbehov úspechu. A potom potrebuješ v tom, čo sa mi od toho Fínska líšime, totiž to nie sú iba tie financie, ale je niečo, čo sa nazýva spoločenský status učiteľa. A ten spoločenský status učiteľa je daný tým, že naozaj v niektorých krajinách, obrazne povedané, teda klobúk dole pred učiteľom, toto sa u nás nedeje, ale a sú to spojité nádoby veľmi, veľmi, veľmi silno spojité, pretože ľudia, ktorí dneska robia v súkromnom biznise a vedia, ako sa zmenil ten súkromný biznis za tých 20 rokov, prídu do školy a naozaj majú pocit, že sú v skanzene niekedy. A tým pádom akože sa na to pozerajú ako na skanzen. Čiže on ten rešpekt si tí učitelia musia vydobiť, ale zároveň budú úžasne potrebovať podporu tej spoločnosti. A cez kombináciu týchto vecí, teda trošku aj financií, v oveľa väčšej slobody, veľa príbehov úspechu a postupného budovania rešpektu. Máme novú generáciu, máme tisíce ľudí zo Slovenska, ktorí študujú v zahraničí. No, v Amerike sú napríklad známe programy, že študenti z tých Ivy League schools chodia učiť na školy, ktoré majú problém v Spojených štátoch. Z Harvardu a spodobných. Z Harvardu chodia do Harlemu, obrazne povedané. Ako takýchto novú generáciu by to chcelo priviesť aj do tých slovenských škôl. A tá verejnosť by mala vnímať, že to, čo sa tam deje, je veľký zápas, pretože to nie je iba tak, že škola ako inštitúcia je ohrozená, ale naozaj je otázka, že ako táto krajina obstojí, keď tak veľmi nízku pozornosť venuje tomu, o čo sa bude o niekoľko rokov možno prosiť, prosím vás, dajte nám lepších absolventov, alebo teda dajte do praxe ľudí, ktorí budú prinášať nápady, lebo prichádzajú iba ľudia, ktorí vedia síce možno odpovedať na rozličné vedomostné kvízy a testy a vedia, koľko obyvateľov má Uganda, ale nie sú schopní založiť vlastnú firmu a nie sú schopní alebo mimovládnu organizáciu alebo urobiť nejakú zmenu, alebo prichádzať s nápadmi. A presne toto tie školy zatiaľ robia hanebne menej, než by robiť mali. No, keď vás počúvam, tak vy máte taký pocit, že ak sa s tými školami a so školstvom niečo nestane, tak buď bude škola irrelevantná pre žiakov, alebo aj pre rodičov. Aj pre rodičov, no. Dobre, a teraz ja poviem opak, že dobre, ale stále tá škola, a predstavme si, že sa nič nestane, tak stále tá škola bude, že deti budú musieť chodiť do školy a zo školy, naučia sa rátať a písať a čítať a nejaké základné vedomosti. Dobre. Čo sa stane so Slovenskom, ktoré bude mať takéto deti? To bude nejaká katastrofa? Našťastie život nie je takýto schematický. Napriek tomu, že toto takto fungovalo aj za socializmu, vyrástli veľmi rozumní, vzácni ľudia. Možno ich je menej, ako by ich bolo. Ale sú. Takže v tej farebnosti života ja si myslím, že... Vyrástli ľudia, ale boli menej samostatní, menej slobodní a menej invenční, ako ty v Rakúsku napríklad. A bolo ich menej. Len vďaka tomu, že to Rakúsko malo oveľa lepšie podmienky. Čiže? No tak... Čiže toto bude s nami ďalej. Ešte raz, pozor. 20 rokov Slovensko profitovalo, podobne ako iné krajiny strednej východnej Európy, z toho, že to bola lacná pracovná sila a zliberalizovala sa ekonomika. Úžasné. Prišli firmy, založili... Montujeme, presne. Ale tam nie je nikde napísané, že to od ďalších 20 rokov bude rovnako. Skôr si myslím, že nie. Že odídu tie firmy? Tak, alebo často. No dobre, a? Možno nie.
A čo sa tu potom bude diať? Akože, čo sa tu potom, akože kto... Budeme montéri, ale nebudeme mať čo montovať. Nebudeme mať čo montovať. Inak povedané, nikto nepozná podobu budúcej ekonomiky, ale tu vytvoria ľudia. A buď ich vytvoria ľudia, vytvoria ich ľudia, ktorí budú mať nápady, hlavne nápady. Hlavne nápady, ktoré budú vedieť pracovať v tímoch. Odvážení a tak ďalej. Mať, presne tieto veci, ktoré budú mať slobodu rozmýšľať a budú schopní networkovať, budú mať veľa kontaktov. A buď tí ľudia budú zo Slovenska, alebo nebudú zo Slovenska. Proste takto, akože, prečo by tá nemecká firma mala robiť tu a nie na Ukrajine? Akože, aká je toho výhoda? No, takže... Čiže odpovedá, že ak sa to školstvo nezmení, tak Slovensko... Potenciál krajiny ekonomicky určite je tým ohrozený. Čo, zdegeneruje? A tak zdegeneruje, nemusí zdegenerovať, ale... Čo sa stane? Bude sa pomalšie, menej rozvíjať. Vlado? No, ak by sa s tým školstvom nestalo vôbec nič, tak si myslím, že by to mohlo, že tie scénáre by mohli byť rôzne a nie veľmi príjemné. A to nehovorím len nejaký svoj názor. Existujú štúdie OECD z roku 2003. Vydala OECD štúdiu, kde je rozoberaných 6 možných scenárov vývoja štátnych školských systémov a sú tam aj pomerne katastrofické. Ja si myslím, že keď sa nestane nič, tak jednak to napätie, ktoré v tých školách niekde už dnes je, sa bude stupňovať. Tie decká budú stále... Budú nenávidieť tú školu. Výraznejšími spôsobmi dávať najavo, že tam sú proti svojej voli, že s tým nesúhlasia, že sa im to nepáči, že im to leze na nervy, že im to nič nedáva. Už dnes sme svedkami verbálnych útokov na učiteľov, občas fyzických. Proste to sú všetko známky toho, že tá inštitúcia vnútorne nefunguje. To sa môže stupňovať. Jeden z tých scenárov, ktoré tam má OECD, oni ho nazývajú exodus učiteľov, že to napätie v tých školách sa tak vystupňuje, že tí učitelia, notabene s našimi platmi, a to ešte tí OECD experti ani nerátali, že by niekto mohol mať také platy ako naši učitelia, že proste tí učitelia to vzdajú a odídu, lebo tam sa nebude dať existovať. Ďalší možný scenár je obchádzanie školy. Jednoducho tí rodičia si povedia dosť, mne záleží na budúcnosti môjho dieťaťa, ja ho nenechám celé dni sedieť v takejto inštitúcii a začnú hľadať. Najprv tou miernou formou začnú proste hľadať rôzne iné spôsoby, ako tomu svojmu dieťaťu zabezpečiť kvalitné vzdelanie. Už nie ste legislatíva to dovoluje už dnes. Už nie ste decka chodia do jazykových škôl, na prázdninové kurzy, na výmenné pobyty, neviem kam. Proste ako keby už dnes to mnohí rodičia nenechávajú len na tú školu, čiže ju obchádzajú, ale to môže vyústiť do toho, že si ten rodič jedného dňa povie, že tak ale prečo to dieťa vlastne má celé dni do tretej sedieť proste v škole a potom ja mu platím nejaké kurzy a môže to vyústiť do nejakej občianskej neposlušnosti, že proste tie rodičia začnú ignorovať zákon o povinnej školskej dohode. Čiže to chcem povedať, že tie scenáre môžu byť veľmi zlé, nielen pre tú krajinu, ako sme hovorili, že čo s nami bude, kto nás bude zamestnávať, ale aj pre tú školu samotnú, že skutočne to je nejaký natlakovaný hrniec, ktorý keď necháme, tak on môže proste, nechcem tu strašiť, ale môže skutočne až vybuchnúť. Čiže ja si myslím, že je akutne potrebné si toto všetko uvedomiť a nejakým spôsobom ten tlak z tej školy začať vypúšťať tým spôsobom, že ju viac otvoríme, že proste ju prispôsobíme dnešnej dobe. Nežijeme v 18. storočí, keď táto inštitúcia takto vznikla. Keď vás počúvam, všetkých troch, tak sa mi to zdá správne, rozumné a logické. Teraz rozmýšľam, a keď vás počúvajú hocikto iný, aj tí štátni úradníci, aj tí ministri, neviem čo, tak čo, im sa to zdá nesprávne, nelogické a nerozumné? Môžu mať dva pocity, že preháňame. No. Že sme mimo reality, že hovoríme o sne. Lebo paradigmatická zmena. Zmena je, keď si v niečom vychovaný, tak si nevieš predstaviť. Toľko vecí sme si nevedeli predstaviť, hej, že... A to je o predstavivosti. To je potom obava z toho? Z neznámeho? Alebo čo bráni tomu, čo vy hovoríte? Napríklad, že oni majú pocit, že štát má za všetko zodpovednosť a tým pádom musí dirigovať, musí predpisovať, musí dokonca dneska sa také predstavy. No, úradníci na ministerstve. Tako, bez ohľadu na to, aké vlády tu boli. Ale tie jedny vlády hovoria, že oni sú za väčšiu slobodu, druhé sú za štát. Napriek tomu v tomto nie. Tí úradníci sú vnútri tí istí. A že to štát musí predpisovať, dokonca, že medzi triedami a ročníkmi musí byť, že keď náhodou sa chlapec presťahuje z Kežmarku do Bardejova, že to musí byť akože z týždňa na týždeň tá istá výuka. Akože, no to sú až takéto šialené predstavy. Ja sa vždy pýtam, čo sa stane, keď sa do Paríža alebo z Paríža presťahuje, že ako toto budú riešiť, ale to našťastie tam ako ich právomoc nesiaha. Ale ten spôsob rozmýšľania sa musí úplne, úplne dramaticky zmeniť. Oni by mali pocit, to je krátka odpoveď, že preháňame, respektíve, že
Že je to dobré, jak to je. Že to je v zásade je to dobré. Čo musím povedať, že vzhľadom na ešte niektoré iné parametre, vzhľadom na tú finančnú podvýživenosť, niektoré v tým, tie merateľné výsledky v tej PISA nie sú až také hrozné. Tie veci, ktoré oni merajú. Tie vedomosti, alebo no, tak. No. Ešte pár hľad, jedna taká vec, že my tu vlastne celý večer sa dopúšťame jednej pomerne zásadnej chyby. A síce, že ako keby od začiatku debaty stotožňujeme otázku vzdelávania s otázkou školy. To nerobíme tú chybu len my, to vlastne robí 99% populácie, že my sme tak kulturálne, by som povedal, tak indoktrinovaní tou tézou tej nevyhnutnosti školy, že my vlastne už každú debatu začíname otázkou, že tak ako to školstvo zlepšiť, aby tí ľudia boli vzdelanejší. Ale to je zle položená otázka. My sa máme pýtať, čo robiť, aby tí naši občania boli vzdelanejší, zamestnateľnejší. Škola môže byť jedným riešením, ale nie jediným. Ja si myslím, že by sme mali mať nie ministra školstva, ale ministra vzdelávania, ktorý rôznymi spôsobmi sa stará o to, aby občania tejto krajiny boli vzdelaní. Školy sú jedna možnosť, ako to realizovať, ale nie jediná. A teda jedna vec, ktorá sa dá urobiť, že existuje množstvo iných foriem vzdelávania a učenia sa niečoho, ktoré aj tu vlastne v tejto krajine existujú. A mne by sa veľmi páčilo, keby ministerstvo vzdelávania aj na tieto iné veci prihliadalo. Proste, aby sme nestotožňovali. Kedysi platilo, že škola rovná sa vzdelanie, lebo neexistovala iná možnosť, ako sa vzdelať a niečo naučiť, ako ísť do školy. Ale dnes už to nie je pravda. Je známa vec, že severské krajiny zásadne vysielajú, aj vo Fínsku to platí, anglické filmy len s titulkami, nie dabované, lebo zistili, že to je úžasná forma, ako sa celá krajina naučí po anglicky, lebo proste, hej, to je maličkosť. To nesúvisí so školami, to je iné opatrenie, ale veľmi účinné. A teda, ja neviem, keď to sledujete, teraz máme tu tie TEDx konferencie, proste mladí ľudia si organizujú vzdelávacie podujatia, skvelé. Prečo ministerstvo nepovie, my vám to proste zaplatíme? Veď pre nich by to bola smiešná položka, pre tých mladých je to úžasné. Prečo ministerstvo nevypíše projekt na preloženie Wikipédie do slovenčiny? Prečo ministerstvo školstva nepodporí preloženie Khan Academy, tých videí vzdelávacích do slovenčiny? Tu je toľko, prečo nekúpi licencie na National Geographic filmy proste, a treba z nich nadabujú a nech to dajú. Jednoducho je milión možností, ako podporovať vzdelávanie občanov a obyvateľov a detí a dospelých mimo školstva. Čiže ja len chcem, aby sme neredukovali alebo nestotožňovali, že jediný spôsob, ako dosiahnuť, aby títo ľudia, naši ľudia boli vzdelaní, je zlepšiť školstvo. Školstvo treba zlepšiť, ale nezabúdajme na to, že a čím viac, práve to je ten vývoj toho sveta, že zatiaľ, čo kedysi tá škola bola jediným kanálom vzdelávacím, dnes je ich veľmi veľa. My sme mali veľmi zaujímavú prednášku nášho absolventa, ktorý na New Yorkskej univerzite robí teoretickú fyziku. A chceli sme od neho, aby nám dal nejakú správu pre tie deti, čo majú robiť jeho spolužiaci. A tá prednáška začínala tým, že sme vo svete, že kto chce, ten môže. Môže a môže sa vzdelať. Že nikto z učiteľov tu není zaujímavý pre toto. A toto bolo to, čo decka nasávali. Veľmi pekne si to povedal, že ministerstvo vzdelávania, ja sa pod to podpisujem, ale myslím si, že tá druhá úloha v školy tá predsa len zostane na škole. Vzťahovo socializačná, hej? Presne. To ako si myslím, že sa zatiaľ nebude dať veľmi nahradzovať. Teda v prípade, že tí učiteľa budú takí, aký si predstavujete. Áno. Lebo čo ja sa rozprávam s ľuďmi, tak často je skúsenosť opačná, že nie, že socializačná skúsenosť, ale že to bola trauma. A je to tak. Ten učiteľ bol trauma, spolužiaci boli trauma, šikana a tak. A presne preto, ja si myslím, že v tomto je tá úloha školy nezastupiteľná aj do budúcnosti. Aby, ak tí učiteľia budú takí, ako by sme chceli, aby boli. A ja si myslím, že je škoda učiteľov byť, že nie ste takí. Jednoducho, treba ukazovať nejakú víziu. A na to ľudia naskočia oveľa skôr. Teraz si už dáme za chvíľku poslednú skladbu. Ešte sa aj opýtam chalanov, že jak sa vlastne nedali dokopy. Takže ich týmto pozývam na pódium. Ale predtým ešte dám vám
úplne na záver. Ani neviem, či otázku, ale z toho, čo hovoríte, mám taký pocit naliehavosti. Že veľká naliehavosť. Z toho, čo ale čítam a vidím vo verejnom živote, nemám pocit veľká naliehavosť. Nemám. Zatiaľ tie deti ešte nedorástli do toho, aby nás vyniesli zo škôl. Nie v tom zmysle, ne to myslím, ale u ľudí, ktorí o tom rozhodujú. Tí netušia, čo sa deje v školách. Až tak? Až tak. Až tak. No, ale tí ľudia, a teraz naozaj nejde o ľavicovú či pravicovú, či takú vládu, tí ľudia sú proste tým ovocím, dobrým novembra 89, že si ich volíme. Tak zatiaľ lepší spôsob nemáš. Tam je jeden problém. Jak to robia v iných krajinách, že tí ľudia tušia? Či nikde netušia? To si myslím, že tušia. My máme kontakty s Holandskom a tam teda tušia. Ale ja si myslím, že to je problém celej spoločnosti, lebo demokracia funguje vtedy, ak v tom kruhu je jedna stolička neobsadená. A tá neobsadená stolička je to, čo všetci sme sa dohodli, že uznávame. Ako je to tu na? Ako? No, nie je to tak, že skutočne uznávame nejaké hodnoty. V tom je problém spoločnosti a to sa prenáša aj do... Ale toto my, no, my neuznávame, že to, čo sa naučia, ale teraz nemyslím o vedomosti, ale o živote, naše deti je dôležité. Toto neuznávame? Áno. Toto neuznávame? Neuvedomujeme si dôležitosť tohoto, aby sme to uznávali. A každý rodič to už určite uznáva, alebo nie? No asi nie, lebo tak to nefunguje. Nie? Neviem, no tak ja mám pocit, že proti tomu, čo my tu hovoríme, je trošku hrá to, že všetci tí rodičia, alebo väčšina tých rodičov zažili školu, ktorá bola ešte taká proste tradičná a my, každý z nás, máme takú tendenciu to, čo my sme absolvovali, považovať, že jednak na to tak sentimentálne dobre spomíname a máme pocit, že to bolo to správne, že ja keď som bol mladý, tak aj tie zimy boli tuchšie a sánkovať sme sa chodili a ľudia boli slušnejší a všetko bolo lacnejšie. Čiže to je taký ten spomienkový optimizmus. A teraz, keď my začneme tým rodičom rozprávať, že nie je táto škola, ktorú vy ste zažili, že to už je dnes zlé, že to má byť iné, tak mnohí majú takú nedôveru k tomu, že prečo. Tak pre mňa to bola dobrá škola, a teraz už nie je. Čiže... A ja nemôžem sledovať to dieťa. Že úplne. Je tam, aj toto tam podľa mňa hrá rolu. Taký, že každý chce, aby to dieťa chodilo do takej školy, do akej chodil on. Ale pritom je paradoxné, že toto sa týka len školstva. Keby ste sa spýtali niekoho, že chceš, aby tvoje dieťa bolo liečené tak, ako tvoj dedo, keď ho začne boleť brucho, tak každý povie, nie, ja chcem najmodernejšie, že veď tá veda lekárska sa vyvinula, dnes sú iné lieky, iné prístroje, ja chcem, aby moje dieťa bolo liečené tým, nie ako ja som bol, ale už ako sa to dnes vie. A zaujímavé, že tento pohľad na školu nefunguje, že tam skôr tí rodičia preferujú to, čo majú pocit, že oni ale prežili. Ale tu hrešíme my, ako učitelia, pretože my tých rodičov málo vťahujeme do škôl. Keby sme im viac dali nazrieť do tej kuchyne, tak si myslím, že by sa otvárali obzory. Tá verejná diskusia nie je kvalitná. Tu proste sa verejne diskutuje v poslednom čase najmä o tých nápadoch pána ministra, keď on povie, že na gymnázium do 1,5, tak teraz celý národ diskutuje, či do 1,5 alebo 2. Ale to nie sú tie podstatné veci. Podstatné sú tie veci, na čo je škola vychovávať alebo pripravať na proste o fundamentálnych, proste o tej funkcii tej školy a tak. A o tom zatiaľ tu žiadna verejná diskusia ani len nezačala. Lebo? Lebo ju nemal kto otvoriť, lebo o ňu nebol záujem zo strany, povedzme, médií, lebo... No. Možno je to málo provokačné. A niektorí, bola aj taká rezignácia v krajine, že ako keby sa čakalo, že až budúca generácia, že to sa, niektoré veci sa dali zlepšiť hneď a niektoré veci, že sú, to je také zložité, že to počkajme až na tú ďalšiu generáciu. Hej, že niečo tak ako napríklad s tým zdravotníctvom to ide pomalšie ako iné systém, lebo tiež je to zložitý komplex veľmi. No tak škola je také niečo, je to zložité, je to komplikované, nikto presne nevie, ako by to malo byť. Každý má ten spomienkový optimizmus. Ale my to nalievo cítime určite. Ja si teraz tak predstavujem tú školu, o ktorej vy hovoríte, tú vymodelovanú školu, že... Ale aby som... Nie ja, ale aby sme si to všetci vedeli, tak... To je taká ťažká úloha, ale však ste na to. Že
popíšte mi to, čo vy rozumiete pod niečím, čo nazvem, že dobrá škola. Vlado. Tak ja ako šéf-redaktor časopisu Dobrá škola, no, pod pojmom Dobrá škola rozumiem svoj časopis, ale no, to si sa asi nepýtal. Tak pre mňa tá otázka je ťažká preto, že ja si musím vyjasniť, či sa bavíme o tom, že keby som teraz založil v tejto legislatíve, v tejto krajine školu, ako by vyzerala, a tam by som zohľadňoval tie obmedzenia, ktoré sú tu dané, alebo teda idem odpovedať vo vzduchoprázdne, že teda nič ma neobmedzuje, hej. No ja by som za seba povedal, že teda by sa málo podobala na tú dnešnú školu. Mne mnoho vecí vadí. Mne vadí už len principiálne to, že my tie deti sústredíme do jednej budovy, do miestnosti, kde sa v podstate nič nedeje a chceme ich vzdelávať. Ja si myslím, že vzdelávať, že učiť sa môžem, keď som pri niečom zaujímavom, niečom dôležitom. Čiže pre mňa učiť sa nepôjdem do miestnosti, ale učiť sa pôjdem niekam, do terénu, do školy, do mesta, do lesa, na výstavu, do galérie, proste do firmy, niekam, do fabriky. Čiže určite by tie deti netrávili dni v škole, možno 1-2 dni v týždni. Určite by nevyplňovali nejaké testy a nerobili cvičenia, že doplň do vety vynechané predložky. Určite by boli zapojené do reálnych projektov nejakých a na nich by sa učili. Čiže aby to nebola taká posilovňa, že robíme blbosti, ale robíme ich preto, lebo vieme, že majú vedľajší pozitívny efekt. Hej? Čiže tá škola by sa veľmi líšila od toho. Určite by tam neboli triedy po 25 žiakov, ktorí nemajú spolu nič spoločné, okrem dátumu narodenia. Určite by nebolo to vyučovanie nasekané na 45-minútové intervaly so zvoncom. Proste to je nezmysel. Hej? Čiže ja by som asi z tej ideí školy zobral proste len to, že sú tu nejakí ľudia, ktorí majú predpoklady, chcú to robiť a vedia to robiť, ako keby viesť deti. Sú tu nejaké deti, ktoré sa chcú, alebo teda ich rodičia chcú, aby sa vzdelávali. A spolu by sme si vytvorili nejaké žičlivé prostredie, bohaté na podnety a na možnosti. Ale či by to bola budova, triedy, tabule, to sa obávam, že skôr nie ako áno. Koniec snívania. Pani Mária? Hej. Dobrá škola je naša. A keď to chcem rozmeniť na drobné, tak je to škola vzťahov a škola náročnosti na seba ako učiteľa, ale aj na žiaka. Očakávanie tej náročnosti žiaka na seba. Veľmi sme rozmýšľali, máme etiku povinnú. A veľmi sme rozmýšľali nad tým, že ako takých 17-ročných, 16-17-ročných nakriatnúť, niečo urobiť pre iných. A stačilo sa o tejto téme rozprávať. A chodia učiť deti angličtinu na Mokrohajsku. Tam vidia, čo je život. Takže tieto podnety považujem v dobrej škole za veľmi dôležité. Okrem tej náročnosti a vzťahov, to je dobrá škola. Dano? Ty vieš povedať, že vaša škola, dobre? Teraz... Nie, ale akože, lebo až som úplne, som tak, že ma zamrazilo, že ako keby sme boli jeden človek z Mrekovu. Lebo to som chcel presne povedať. Je to škola, kde sa decká jednak náročná, jednak kde nemyslia iba na seba. A kde sa na konci prázdnin tešia do školy a na začiatku prázdnin sa so smútkom lúčia, že sa dlho neuvidia. To je pre mňa dobrá škola. A to existuje. Ty to zažil? Moji deti to zažili v medzinárodnej škole v Prahe a čiastočne chvíľkami sa mi zdá, že to zažívame už aj v tých našich školách niekedy. Ďakujem, že ste prišli a ja to myslím vážne, že na jeseň urobíme aj s ministrom takúto diskusiu a niektorí z vás tam možno všetkých troch zavolám, dobre? Ďakujem pekne. Andrej Šeba, Martin Balihora. Ešte predtým, než zahráte, trošku mi povedzte, že čo ste zahrali tie prvé dve a či vy vlastne ste sa dali nejak dokopy? Prvé dve. Prvé, dobrý večer, prajeme, ďakujeme za pozvanie. Prvé dve. Prvá skladba bola u nás dvoch. A bola to, my sme myslím, že improvizovali. Každý. To je improvizovaná hudba, hej. Sám za seba.
spoločne. A Andrejko, čo si hral druhý? Kúpil som si dvojkorkú gitaru a tak si na nej hrávam. No. Robím to bežne na svojich koncertoch a improvizácia je pre mňa základná vec. Takže... A to je, že vyloženie improvizácia, či niečo je základ? Áno. Vyloženie? V tejto zostave sme už hrali a ten koncept je, že tvoríme priamo v danom čase reálnu hudbu. Ale máme aj v dohľadnej dobe v pláne trio so Oskarom Rožom. Zajtra začíname na jazzovom festivale Jazznica, kde je premiéra. V sobotu. Respektíve, to je zajtra? Zajtra nie je sobota. Zajtra je piatok? Pardon. Už je piatok asi. V sobotu, pardon. V sobotu. V sobotu nás môžu vidieť poprvýkrát po dlhom čase. A to bude potom aj viackrát na všelijakých miestach? Určite, hej. Aspoň dúfam teda. A táto tretia vec? To ešte nevieme, to sa uvidí. Zase improvizácia? Necháme sa inšpirovať prostredím a energiou. Andrej Šeban a Martin Valihora. Thank you.
Thank you.